Dobrý večer, je 15. októbra roku 2018. Od mikrofónova srdečne zdraví Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak tu budeme nasledujúce 2 hodiny. A vzhľadom k tomu, že za uplynulý víkend sa udialo toho celkom dosť, tak dnes dáme iba jednu tému, a to sa pozrieme teda na frontálny útok liberálov na tú Líviu. No a dovolte mi, aby som privítal kolegu Ľubohude. Dobrý večer. Zdravím všetkých poslucháčov, ktorí nechcú byť konzumným stádom a sú realistami. V záplave mainstreamovej demagógie Infovojna poskytuje fakty a argumenty. Morty len a voľne byť, ako byť trendovým otrokom. Tak, na začiatok sme si pozvali nášho poslucháča z Londýna, Dannyho. Dobrý večer. Dobrý večer, páni, počasie, zdravím. Čo sa deje v Londýne ohľadne, ohľadne Tonyho Robinsona teraz? No, pardon, ešte raz. Tak to, aby som to zhrnul. Téma Tony Robinsona, všetky tie veci okolo neho. Odkedy som naposledy hovoril o Tony Robinsonovi a jeho súde a tých pochodoch, čo sa medzi časom stalo? Pred 2 týždňami mal mať hlavný rozhodujúci súd, ktorý trval iba hodinu a pol. A skrátke, čo sa tam dialo, nemala dosť dôkazov na neho, takže to nejako odročili. Gro veci ostáva v tom, že Tommy si nedávno vymenil svoju právnickú firmu za jednu najlepších v krajine, ktorú teda už teraz vyskúšal. Súd bol odročený na 23. Hlavný posledný súd bol odročený na 23. oktobra, čo je budúci útorok. Medzi časom sa pohli ľady tým smerom, že Tommy Robinson kandiduje so svojimi ľuďmi z jeho alternatívneho média, ktoré sa volá Rebel Media, do UKIP, čo je United Kingdom Independent Party, chce vstúpiť do najvyššej politiky. A aj za to Rebel Media chodí medzi ľudí, pýta sa, zbiera podpisy a rozpráva sa s ľuďmi, o čo si myslia o islame, ako islám vyžiera Britániu a celkovo multikulty a tieto veci za posledné roky, čo sa dejú. Sarkasticky by som dodal, že čistou náhodou, pretože nečistou náhodou sa vybral do jednej vojenskej základne, kde mal nejakých známych. Odfotil sa, rozprával sa, dal sa dokopy asi s 20-30 mladými kadetmi, toto hovoríme asi týždeň dozadu. Slovo dalo slovo, zhodou okolností to boli všetko bieli kadeti, zhodou okolností. Slovo dalo slovo a urobili si selfiečku. Robili si peknú skupinovú fotečku, ktorú dal Tommy na svoj Instagram. No, to nemal robiť. Za hodinu sa trhla totálna lavína. Začala to tým, že armáda... Náš minister vnútra, náš pakistánsko-moslimský minister vnútra, ináč Sadiku Kánu, veľký kamuš, spustil totálne vyšetrovanie. Armáda zatkla komplet všetkých týchto mladých vojakov, ktorí majú, niektorí z nich mali 18 rokov. Na druhý deň sa spustila mediálna kampaň, komplet všetky médiá napísali, že far right, čiže krajne pravicový Tommy Robinson bol šíriť nacizmus medzi vojakmi, proste tieto klasické kidy, mainstreamový krc. Ako tak by to bolo, akože ustálo, keby sa k tomu nevyjadril ďalší imám moslimský, ktorý sa volá Asim Hafiz. To je chlap, ktorý je, prosím pekne, anglickou vládou zvolený za, počúvajte tento titul, islamský náboženský vodca ozbrojených síl Veľkej Británie. Neviem o tom, že by sme mali nejaké... No, fakt to existuje. Študoval som si to včera kvôli tomuto článku. Neviem o tom, že by sme mali... Nechcem tu zachádzať moc do hĺbky, ale neviem o tom, že by sme mali buddhistického, hinduistického či ateistického náboženského poradcu, ale islamského máme. No a ten tomu dal akože úplný klinček do rakvy celej kauzy, keď proste povedal, že on si neželá, aby Tommy Robinson, ktorý kedysi založil English Defense League a teraz je za rasizmus a nacizmus voči islamu súdený, tak on si nepraje, aby on roznášal islamofóbne a všetky tieto praškové slova islamofóbne nálady akože medzi vládou. To mu sa nestalo nič. A keďže vieme, že zopakujem, o týždeň čaká hlavný súd, tak jeho
spomeniem jedno meno, ktorý sa volá Danny Tomo, je to jeho blízky kamarát a pomáhal mu spoluorganizovať pochody v minulosti, ktoré hodne pomohli. Tommyho fans hodne prúžne zareagovali a prišli, máme tu dobu internetu a hashtagov, a prišli s internetovým hashtagom, neviem, či to prišlo na Slovensku, ale je to hashtag I am Soldier X, čo znamená ja som vojak X, čo to znamená hoci ktorý vojak, každý, kto to vyjadrí, tak symbolicky internetovo podporuje vojaka, ktorého na druhý deň armáda prepustila a dostal podmienku za to, že odfotil s Tommym Robinsonom, ktorý je bezúhonná osoba. To je pre mňa absolútne proste nonsense totálny. Keďže Tommy sa nejako aktivizovať nemôže kvôli tomu súdu, tak existuje odnož Tommyho supporterov, ktorá sa volá DFLA, to znamená Democratic Football Lads Alliance. To sú inými slovami futbaloví huligans z Essexu a z okolia Londýnu, ktorí už nerobia moc akože mierové pochody, aby som to tak povedal. Zorganizovali sa behom 24 hodín a v sobotu sme mali v Londone ďalší obrovský pochod, ktorý ste asi nevideli v médiách, ale nebol moc mierový. Ja som sa ho nezúčastnil, pretože bol moc narýchlo a mal som pracovné povinnosti. Videl som z neho videa, ktoré uvidíte len na facebookových súkromných účtoch. Obsahujú videa, ako policajti vyslovene bezdôvodne napadajú ľudí, kľúčujú ich obuškom. Videl som veľa takých ľudia dokrvavení. DFLA akurát dali pocítiť, že je ich veľa, že sú organizovaní. Tommy Robinson je z toho oficiálne našťastie von, pretože sa k tomu ani nevyjadroval, nepridával k tomu žiadnu kredibilitu na internete. Takže toto je s Tommym Robinsonom, Norbert. A prečo som spomenul, že toto má veľmi veľa spoločné s dianím na Slovensku? Tommy Robinson nemá samozrejme s dianím na Slovensku spoločné úplne nič, ale je to ten istý princíp doslova skopirovaný, na ktorý som upozorňoval asi mesiac dozadu na Infovojne, že teda ohľadom na margo kauzy Lívia, zrkovaný dnes za vyjadrenie, konkrétne Lívia za vyjadrenie názoru distingovaným slušným spôsobom, bez nadávok, dá sa povedať z úsmevom na tvári. Tento raz výnimočne až 4 dní trvalo, kým sa prvé slniečka internetové, všetky tieto anonymné čivavy skryté za mamičkým plotom, ja ich tak volám, alebo pod slniečkou denníka Neandertálca proste ozvali. A dneska som videl Benčíkovho nového vojačíka menom Michal Andrej Molnár, ktorý proste nemohol vydržať a už nazval Liviu fašistkou, to som čakal, kto to prvý povie. Vidím v tomto priame prezekovanie ľudí za názor, za nič, čo by sa dalo nazvať antisemitizmus alebo islamofóbia. Ráno som si čítal reakciu našeho handicapovaného pseudomuzikanta Mariana Jaslovského, ktorý napísal, že dievčina napísala nachystaný rasistický manifest. Neviem, ako je možné, že Lívia napísala nachystaný rasistický manifest a Karolina Farská číta veci akože z vlastnej hlavy 7 mesiacov. Niektorí sú veľmi inteligentní, tak to zase tak treba brať. Dobre. Niektorí sú veľmi inteligentní, takže to okolo do mňa. Toto sa deje ja. Hovorím, pre mňa sa síce v inej mierke, síce v veľmi malej mierke, ale zrkadlovo voči tomuto, čo sa deje u nás v UK, sa momentálne deje s Liviou. Akurát teda, že u nás je to v oveľa menšej mierke, ale niektorými miestami mám pocit, že tá intenzita je 10-krát väčšia, lebo čítam slova akože kyberšikana a takéto veci od proste slniečok a antify, ale nikto nevidí, že Jan či Levoslav svojou izraelskou propagandou alebo nejakou propagandou ničí ľuďom životy vo forme vyhádzov z práce, zo školy a takéto veci. To treba potrestať. Nie, ty to nechápeš, ja ti to vysvetlím. Lebo ako to je? No. Jak to napísal ten Kryšák, čo sa volá od oného od Soroša, že musí niesť následky, a zodpovednosť. Áno, on ju chápe, že je inteligentná podobne, ale spracovaná, ale musí niesť následky. To znamená, niečo povieš ešte, a dostaneš ešte, po papuli, no? To je celé.
Tak nejak. Ešte by som dodal, Norbert, poslednú vetu, chalani, že ako som spomínal pred mesiacom, ten princíp, ktorý sa zjavuje veľmi raritne, teraz hovorím o Borisovi Johnsonovi a o tom, ako nazval moslimské ženy s chránkami a médiá na ňo útočili a on proste na to nereagoval, nedával im kredibilitu, až sa to zamietlo pod koberec samo. Presne toto isté si myslím, že sa deje teraz s Líviou. Lívia urobila už druhé video, viem, že chystá tretie. A chlapec menom ten Michal Andrej Molnár už s Benčikom sa chystajú na Lívine gymnázium. Ja jediné, čo chcem povedať, škoda, že ja nie som doma, ja by som tam šiel samozrejme zajtra. Ja jediné, čo chcem povedať všetkým ľuďom, že myslím, že teraz je tá pravá chvíľa, aby sa... To je jedno, akého myslenia ľudia zobrali, ale tí, ktorí chcú mať normálnu slobodu slova a prejavu, aby sa zobrali a napríklad išli pre to gymnázium alebo za Liviou, ale to, čo sa deje u nás, sa začína diať u vás len v 10-krát menšej mierke, ale prerastie to do veľkých nepokojov. Pokiaľ nám bude Benčík s denníkom N, proste všetkými týmito pseudošpionikmi vyprávať, že čo my máme si ako myslieť. Takže je to stará tá istá pesnička, ktorá sa hrala na iných notách, by som povedal. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Takže za málo, páni. Maj sa krásne. Tak, Lubo, chceš k tomu niečo? No dozvedeli sme sa veci, ktoré v mainstreame nie sú. Pochopiteľne, buď ich považujú za bezvýznamné, za okrajové, politicky nevyhovujúce, ale aj to je mozaika diania a názorov, ktoré sú v Británii a to, čo sa v Británii odohráva. Nemusí človek súhlasiť s Tommy Robinsonom, nemusí súhlasiť ani s tými kadetmi, ani s rôznymi akciami, ale máme právo byť o tom informovaní a ako si z médií, a nie je to podružná záležitosť. To je Brexit, samozrejme Brexit od rána do večera, ale keď niečo pozitívne, imigrantské alebo promoslimské, s tým nabehnú hneď. Ale keď je množstvo negatívnych vecí, ktoré prevažujú akékoľvek pozitívne, o tom čušia, alebo teda onálepkujú a je dobre, že máme takto vlastný zdroj. No, poďme sa pozrieť na Andreja. Pozdravujem všetkých budúcich voličov strany SNS. Pedagógovia, študenti Univerzity Matia Bela v Banskej Bystrici. Kto nevie, čo to je, to je liaheň slnečka hrova na Slovensku. Aj verejnosť mohli dnes podpisovať výzvu na zverejnenie rigoróznej práce predsedu parlamentu a šéfa SNS Andreja, za ktorú mu bol v roku 2000 udelený titul doktor práv. Akcia bola jednodňová, po jej skončení univerzita výzvu s podpismi pošle Andrejovi. Na zverejnenie rigoróznej práce vyzval predsedu Národnej rady uplynulú v sobotu prešťerom rektor Banskobystrickej univerzity Vladimír Jadlovský. Rektor pripomenul, že Univerzita Matia Bela je inštitúcia, ktorá dodržiava zákony a ctí si akademické hodnoty, etiku a morálku. Vedenie univerzity preto vyzýva Andreja, aby svoju rigoróznu prácu sprístupnil, uviedol Jadlovský. S požiadavkou o podporu sa rektor obrátil na zamestnancov a študentov, ktorí sa mohli pod text podpísať. Urobiť tak mohla aj verejnosť. Podpisové hárky boli k dispozícii od 8. rána do 16. hodiny dnes. Študentka Fakulty medzinárodných vzťahov Magdaléna pre Pravdu povedala, prečo výzvu podpísala. Myslím si, že človek v takom postavení ako pán Danko by sa nemal hanbiť za svoje vzdelanie a svoju rigoróznu prácu ukázať verejnosti. Jeho vzdelanie by nemalo podliehať žiadnym tajomstvám. No, samozrejme, že Danko hovorca, kostelník pre agentúru TASR zdôraznil, že rigorózna práca šéfa parlamentu nie je utajená. Zodpovedné osoby na univerzite vrátane rektora majú k predmetnej práci kedykoľvek prístup. Politika na akademickú pôdu nepatrí, reagoval hovorca na výzvu rektora. Čo má s tým spoločná politika alebo s týmto? On to má sprístupnené podľa toho, aj jak sa vyjadroval, keď na neho zaútočili neandertálci, že to má sprístupnené len pre niektorých ľudí. Nemôže sa na to pozrieť každý. Tak to vyzerá, nie? Vyzerá to tak. Ja sa len čudujem, lebo však na platforme sionizmu by sa mali s neandertálcami objímať a mali by si nahrávať. Ale myslím, že aj neandertálci
aj pravoverní sionisti ala Šimečka, ktorí od 90. rokov razí tento smer a ešte aj predtým. Oni vidia, že Danko to nie je spoľahlivá sionistická postava, figurka. To je taktik. Niečo hovorí v Moskve, niečo hovorí doma, niečo hovorí v Izraeli. Mám dojem, že mu veľmi nedôverujú. Ináč by sa do neho nepúšťali. Ale ja sa chcem ospravedlniť. Rozbírili túto kauzu, pričom na Dankovi okrem rigoróznej práce, to je ten detail, pokiaľ ide o Danka. Tu sú iné rozhodnutia, iné politické dopady a to, čo predvádza. To je najmenší detail. No ale chytili sa aj tohto, pretože v tých zásadných veciach teraz v tomto v línii múru nárekov by si mali padnúť do náručia. Ale aj oni vedia, kto je kto medzi nimi. Ja sa chcem ospravedlniť Andrejovi Dankovi. Ja som ho onekdá tuto v relácii nazval, že je sionista. A naozaj bol to neuvážený teda výrok. Ja som si cez víkend poriadne pozrel, čo on teda pre tých sionistov robil a z akého a čo a potom ide do Ruska a toto. A ospravedlňujem sa, opravujem svoj názor, ja si nemyslím, že Andrej Danko je sionista. Podľa mňa to je sionistická prostitútka, ktorá je využívaná a zneužívaná. Že či za peniaze alebo za bodíky, ja neviem, ale proste je to panáčik, ktorý slúži sionistom, nie je sionistom. Na to on nemá. Proste nemá. No veď práve preto kedykoľvek obetujú a hodia cez palubu, len on v tej svojej otrockej dušičke a prisluhovackej je schopný robiť čokoľvek. Keby bola iná situácia, to je presne ten typ človeka ako Lajčák a spol. Keby sa nezmenili spoločenské pomery, toto sú najväčší bolševici. Najväčší bolševici, kádrové rezervy a keď nie v UV, tak boli by aspoň na vysokej krajskej úrovni stranickej. No ale dnes sú, ako vidíme, sionisti, potom sú kvázi obdivovatelia Ruska, potom sú europoidi, čokoľvek, len sa udržať na tom svojom teplom miestečku. Bratislavský okresný súd dnes oslobodil, aj neviem, no ja to čítam, hej, tak prečítam. Slováka indického pôvodu obžaloby z vraždy za potýčku, pri ktorej vlani v oktobri zomrel jeden človek. Podľa súdu prvého stupňa, ktorého verdikt nie je zatiaľ právoplatný, obžalovaný konal v nutnej sebeobrane, čím vyvolá na Slovensku vášne proti imigrantom. Treba pripomenúť, že ich obhajoba bola, že teda konal v sebeobrane a reagoval na rasistický útok, ale to súd nevzal. Ale vypočujme si teda, ako to bolo. Okresný súd v Bratislave ten rozhodol tak, že obžalovaného NT oslobodil spod obžaloby Krajskej prokuratúry v Bratislave z dôvodu, že boli naplnené podmienky nutné obrany zo strany obžalovaného. Súd rozhodol najmä s poukazom na paragraf 25 odsek 1 a 3 trestného zákona, pre ktoré je konanie obžalovaného beztrestné. Rozsudok nie je právoplatný, prokurátor podal odvolanie. Súd v zmysle ustanovení trestného poriadku vydal príkaz na prepustenie obžalovaného z väzby na slobodu. No tak tento fešák, teda v pondelok ho Nishita Timothy sa volá, v pondelok ho pustia. Dozorujúci prokurátor Michal Šúrek podal odvolanie, o ňom bude rozhodovať Krajský súd v Bratislave. Prokurátor si stojí za pôvodnou obžalovou a nemieni ju prekvalifikovať. Pozostali teda poškodení podali odvolanie vo veci odškodného. Tak ako to je, Ľubo, teda tento hnusný Slovák, keď ti zaútočí na nejakého nebielého, tak je to hneď rasistický útok a vôbec či útočí alebo neútočí. Ale prečo všetko sa obracia na rasistický útok? Prečo, keď ty dáš tmavšiemu jednu po papuli, prečo to nemôže byť len preto, že je hovedo alebo niečo ti urobil? Prečo to musí byť okamžite o rase? Kamerový systém ukázal, že bol obeťou, že konal v sebaobrane, že na ňo útočili a tak ďalej. Môžeme to právne preberať z každej stránky. No veď prokurátor sa odvolal, takže tá kauza môže pokračovať ďalej. Ale ten princíp, ktorý tam je,
že on teda tým, že počul rôzne narážky, v situácii došlo, že jedni aj druhí boli opití. Oni si údajne pomýlili, jeden z tých troch, jeden, ktorý bol Ukrajinec, mal konflikt na diskotéke tiež s nejakým z tmavej pleti a pomýlil si ho. To už sú ďalšie veci, ktoré sa tam rozoberajú, ale boli opití a konflikt vznikol. Takisto tento ukážkový tečkár má ženu, deti a v noci sa fláka opity po Bratislave, ale ďalšia záležitosť. Pretože mal zlé skúsenosti, tak mal pri sebe nôž a boxer. Nosil aj dva nože a boxer. Dajme tomu, máte zlé skúsenosti. Tak minule, keď sme rozoberali družstevnú ulicu v Malackách, tak Oskar Dobrovodský by mal nosiť so sebou guľomet, alebo samopal, alebo teda aspoň tri bejsbolové pálky. A pretože každý deň bol ohrozovaný. Čiže z tohto pohľadu, keď to zoberieme, že sa cítim ohrozený. A nebýva to, to je vždy tá istá rozprávka o rasizme. Len bieli sú rasisti. Nie, aj naopak sa prejavuje rasizmus. Aj na jednej strane, aj na druhej. Lenže na bielý rasizmus sa pozerá ako jeden jediný existujúci. A na rasizmy menšín a rôzne druhy rasizmu, znovu to zopakujem, a v praxi sa to potvrdzuje, je černošský rasizmus, je cigánsky rasizmus, je sionistický rasizmus, je arabský rasizmus. Islamský, islamofašizmus. Sú rôzne druhy rasizmu. Ale ja sa vrátim k inej situácii. Našťastie sa tam nič nestalo. Minule sme spomínali mestská časť Nitry Dražovce. Invázia asociálov, Indoslovákov, ktorí tam terorizujú ľudí, dievčatá musia odprevádzať rodičia, v autobuse sa boja cestovať, staré, teda babky sú napádané na ulici mladistvými indoslovenského pôvodu. A keď sú takto dennodenne ohrozovaní, teraz sa tým zaoberali konečne a riešia a dali tam mestskú políciu a kamerový systém a budú tam hliadkovať a tak. A tí všetci ľudia sa tam cítia dennodenne ohrození. Tiež majú nosiť so sebou nože a boxery a pálky a keď sa im niečo stane, majú dvihnúť ruky hore a keď to nepomôže, čo väčšinou nepomôže, keď tlupa Indoslovákov príde dohovárať o krásnej literatúre niekomu, koho chytí na ulici a majú právo potom mlátiť hlava, nehlava. A to by som teda chcel vidieť ten proces, jak by tam nabehli Bihari, Ove a Milo bez Ova a bránili by útočníka len preto, že má inú farbu pleti. To je ten rasizmus. Takisto ako ich vôbec nezaujímalo, keď policajti použili donucovacie prostriedky v Moldave, v osade Indoslovákov. Mňa by veľmi zaujímalo každý z tých moldavských Indoslovákov, akým spôsobom života žil. Že policajti niečo údajne prekročili, že niečo urobili. To je ďalšia vec. Inšpekcia, dokazovanie a podobne. Ale títo komedianti ako Bihari, Ova, Milo, Rytmus a tento spolu, oni prídu do osady, tam si trošku zadristajú, zatancujú, zapozujú, povedia niečo na mikrofónik a odídu. Skúste tam žiť vedľa nich. Žite s nimi každý deň, keď sú dávky, keď sú opity. Aha, už to počujem, aj gadžovia bývajú opity. Áno, bývajú, ale to, čo stvárajú Indoslováci v určitom období, takú veľkú zložku medzi Slovákmi nemožno nájsť, pokiaľ ide o rôzne tieto negatívne prejavy. No a žiaľ, takisto nerozumejú dohováraniu, ani upozorneniu, ani výstrelu do vzduchu. Nerozumejú, no tak potom dochádza k násiliu. Ale okamžite obhajcovia sú schopní udupať každého bieleho a označiť ho za rasistu a xenofoba, čo vidíme, a automaticky obhajovať niekoho. Uvediem len prípad, ja už som to spomínal dávnejšie, to bolo Braňo Slamka dopichaný cigánmi v autobuse v Petržalke. Jasné, že hneď to bol fašista, fanúšik Slovana a všetko možné, nič tomu nezodpovedal. To, že bol fanúšik Slovana, áno, ale bol to stredoškolák, slušný chalan, v žiadnom gengu nebol po uličnom, ani nikoho nedopichával a nenapadol. Videl, že cigáni kradnú, Indoslováci v autobuse, ozval sa, dopichali ho, na tej zastávke tam boli ešte sviečky a podobne. Potom bol proces a čo sa stalo na súde? Keď boli títo, myslím, Bangovci sa volali, alebo to boli dvaja bratia, Antifa sa ich zastávala samozrejme a ich matka vykrikovala na súde na sudcov, že sú rasisti. Si dovolili odsúdiť. Tam už nebolo o čom pochybovať. Robila sa kampaň, takisto ju tam robil Ďurkovič, to je ten reportéri RTVS dnes, ktorý ako je dnes veľkým novinárom, automaticky sa zastávali Indoslovákov. A len preto, lebo Indoslováci to správne pochopili, jeden z nich už mal kosák a kladivo, čiže správna orientácia, a nevinnú obeť... Ale nie, ako, dočkaj, kosák nie že v ruke, tomu neberiem. Nie, na tričku ja, no, bol ako hej. Antifa, ultraľavičera, však oni vedia, kým majú byť. Lebo cigáňa s kosákom a kladivom v ruke som v živote nestretol, a že som ich stretol veľa. Vidíš, to boli takéto zjavy. No a nezaujímali ich rodičia Braňa Slamku.
Nie, vôbec ani tragédia tej rodiny nie. Obhajovali týchto útočníkov na súde, to bola veľká kauza. No a pani Indoslovenka, matka vrahov, tam vykrikovala, že sudcovia sú digrasisti. No tak keď nebudú platiť pravidlá pre všetkých rovnako, tak potom nech sa nečudujú, že budú konfrontácie. To je odhľadnúť od tohto prípadu s Indoslovákom, ktorý sa stal teraz. Tu nejde o to, že či ho my považujeme za vraha alebo nie, či konal v sebeobrane. Ja hovorím o tom princípe, že ak sa cítite ohrozený, tak máte chodiť ozbrojený. Neviem, ak pri vás hliadka nájde čo i len nunčaky alebo nôž, tak je to nebezpečné. Vysvetľujte. Viete čo, ja mám takých susedov a ja sa stretávam s negatívnymi javmi a večer, keď idem z nočaku a zbadám tlupu a dajme tomu, ja nemôžem za to, že sú tmavej pleti a mám problém bezdôvodne, no tak chodím takýto ozbrojený. Neviem, či by toto obstálo. Takže to je ten dvojaký meter, ktorý u nás funguje. Však povedz, že máš dve frajerky, ak ťa chytia s nunčakami. Minulý týždeň som nestihol jednu správu, celkom zaujímavá je, niekto asi túto ministerku Matečnú, či Matečnú, neviem, jak sa volá, štipol niekam a zobudila sa, počúvaj, zobudila sa, alebo začala hovoriť, chvíľku začala hovoriť pravdu, asi bola dezorientovaná. Máme 4 alebo 5 reťazcov, ktoré ovládajú 80% trhu. A to spôsobilo, že slovenský dodávateľ, slovenský spracovateľ nemal možnosť sa v týchto reťazcoch presadiť za konkurenčnú cenu. Cena bola veľmi zlá pre našich poľnohospodárov. Uviedla to teda v piatok minulý týždeň na tlačovej besede Gabriela na tému obchodných reťazcov. Celé roky bol podľa nej agrorezort finančne poddimenzovaný. To teraz na to prišla. K možnému odchodu niekoľkých reťazcov zo slovenského trhu uviedla, že sa neobáva pesimistických scenárov, systém osobitného odvodu má podľa nej zabezpečiť, že peniaze sa opäť vrátia do rozpočtu ministerstva pôdohospodárstva a budú slúžiť na zvýšenie objemu slovenských produktov v obchodných reťazcoch. Ministerka zdôraznila, že reťazce v celej vertikále vyberajú najväčšie marže. Poznamenala, že nie len ona, ale aj programové vyhlásenie SNS hovorí o snahe získať peniaze do rezortu. Získať peniaze cez rozpočet a naozaj rokovania s ministrom financií Petrom Kažimírom sú ťažké, nie je možné. Povedala Matečná s tým, že hľadali možnosti, ako dostať peniaze do kapitoly rezortu. No, moja zlatá, jedna vec. Nemôžeš podporovať poľnohospodárov, keď tvoj šéf ubalí 1 600 000 000 na 14 lietadiel. Tak budeme lietať alebo žrať. Musíme si vybrať. Evidentne tí, ktorí zvolili Danka... Nemohli by sme jesť v lietadlách? Môžeš, samozrejme. A to by sme museli byť bohatí, že mali by sme aj potravinovú sebestačnosť, aj lietadla, ktoré nás bránia. Evidentne tí, ktorí zvolili Danka, chcú jesť druhotriedne potraviny, treťotriedne potraviny a kúkať sa na stíhačky. No však dobre, veď ako OK, fajn. To, že ste ho tam s tým neposlali, to mňa absolútne nezaujíma. Niečomu ste museli uveriť. Hej. No a ona tu rozpráva, že ako môžu ovládať? No ovládajú, ale kto to pripustil toto, aby ovládali? Ja som vám už nieraz povedal, tí, ktorí si vo Veľkej Británii, tak to viete veľmi dobre. Keby si Tesco napríklad dovolilo vo Veľkej Británii to, čo si dovoluje na Slovensku voči spotrebiteľom, už by dávno skrachovalo. Dávno skrachovalo. Neviem, ak by sa k tomu postavil štát, britská vláda, ale určite ľudia by to by tú korporáciu položili. Takže a teraz musíte chápať ďalšiu vec. Hej. Tu nejde o to, že ľudia, ktorí vedú Tesco vo Veľkej Británii, že oni milujú Britov a vás nenávidia. Nie, toto nie je pravda. Oni sa čudujú, čo to všetko ten slovenský manažment dokáže so Slovákmi urobiť. A samozrejme, čím väčšie marže, čím viac vás natiahnu, hlavne na cenách, no tým väčšie odmeny má slovenský manažment. Toto hej, a nech, môžete sa so mnou hádať, koľko chcete. Toto nie je, že nemecký Lidl robí Slovákom, alebo že Angličania to robia Slovákom. Nie. Toto Slováci robia Slovákom. Treba sa s touto myšlenkou skamaráti, lebo takto je. A nie inak.
Žiaden Angličan sem nepríde a nepovede, o, ideme zodrať teraz týchto Slovákov. Nie, v živote by ho to nenapadlo. V živote by ho to nenapadlo, pokiaľ by mu to slovenský manažment neukázal, že sa to dá. A no, nájdu kolaborantov, áno. Nájdu sluhov, teda otrokov, no dobre platených otrokov, myslím nie chuderky predavačky za pokladnicami, ale tento manažment na naše pomery dobre platený, ochotný urobiť čokoľvek a zároveň sa zabezpečiť aj na úkor svojich spoluobčanov. Čiže nájdu si kolaborantov, žiaden problém. A ide o to, že ľudia si neuvedomujú pár vecí. Ej, to nie ide o to, že o dobre, nepredávajú tam Zemavek, no tak je koniec sveta. Nie, keď sa Zemavek nebude predávať, alebo Infovena nebude vysielať, Slovensko neskončí. Ale Slovensko končí hlavne kvôli tomu, že poľnohospodárstvo je na kolenách. Rozumiete? A to poľnohospodárstvo je na kolenách, lebo tam chodíte do tých reťazcov a kupujete, ja neviem, španielské veci, nemecké veci, poľské veci a kdejaké iné veci, alebo niečo z nálepkou slovenské a je to dovezené ako z Holandska, čo sa malo vyhodiť a preložené niekde v severnom Maďarsku. Na kamióne však vieme o firmách v Senci, ktoré toto robia. Takže áno, je to tak. A toto môže zmeniť štát, samozrejme môže matečná, môže vláda niečo urobiť a stúpiť im na krk. Alebo to môže vyriešiť trh, to znamená, že Slovák sa zobudí a prestane krmiť tieto korporácie. A minule som vám to povedal. Oni niže, tam, viete, pani ministerka povedala, že majú najväčšie marže. No a z tých marží potom si zaplatia reklamy MM v Jojke a na Markíze a potom Jojka a Markíza vám vymýva mozgy na oplátku. A potom zase pôjdete a zase, a toto je dokolečka dokola. Preto to funguje. Toto funguje z jediného dôvodu. Toto je jeden ekonomicko-politický kruh, ktorý má jeden veľmi dôležitý článok. A to je 5 miliónov ľudí, ktorí do toho strkajú peniaze. No a to idú tam a naspäť vymytá hlava zase a ideš pekne dokolečka dokola. Keby ten jeden článok, keby tá pumpa, ktorá tam tlačí tie peniaze, stadiaľ vypadla, no tak celý ten kolos sa zosype. Ako domček z kariet, samozrejme. Len to ťažko niekomu vysvetliť, keď je naučený na nejaké veci a nie je schopný si brániť vlastnú krajinu, vlastné poľnohospodárstvo a vlastnú existenciu. No tak potom je to ťažké. Dáme si prestávku. A potom si dáme jednu zaujímavú kauzu, ktorej takisto vystupujú a figurujú mocní. Figuruje tam aj poľnohospodárstvo, kvalita potravín a veľké kšefty na úrovni investičnej skupiny. Dokonca je v tom aj prezident a podpredsednička parlamentu. Ja by som tomu neveril, že prezident je v niečom namočený. Určite nie slovenský. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak, vitajte do druhej časti dnešnej informačnej vojny a ešte dokončím to, čo som tuto hovoril pred prestávkou. Aby bolo jasné, len prosím vás, ako treba si naliať čistého vína, veď ako prečo nie, veď sme tu sami medzi sebou, aj nebudeme si klamať. Ja viem, všetci nadávate na Soroša a toto Soroš a Soroš Jugend a neviem čo. Soroš nalieva samozrejme do týchto multikulty LGBTI propagandy, ktorá vymýva mozgy Slovákom. Pár miliónov ročne určite naleje. Ale slovenský občan do tejto propagandy nalieva miliardy. To len aby nám bolo jasné, že kto to celé financuje. My to financujeme. No a teraz ja ešte neviem, čo tento pán Huďo chce povedať, ale ak ty sa chceš rúhať a niečo škaredé, bakané rozprávať o anielovi, a ešte k tomu dobrom anielovi, tak to si teda vyprosujem. No, ty si to vyprosil a poďme k faktom. Dnes do parlamentu prišiel otvorený list od konateľa spoločnosti Mekom Ukrajina SRO, ale nie je to Ukrajinec, dostaneme sa postupne k tomu, od Pavla Foriša, ktorý poslancom a poslankyniam v otvorenom liste uvádza.
V reakcii na nepripustné intervencie slovenských politikov do medzinárodného obchodného sporu, podotýkam s Pentou, som nútený reagovať otvoreným listom vám, zvoleným zástupcom občanov Slovenskej republiky. Prezident Andrej Kiska obhajoval záujmy spoločnosti Penta, keď dňa 29. novembra 2016 v rámci svojho oficiálneho programu navštívil spoločnosť Mekom Group, jednu stranu konkurzu, ktorá okrem iného dodala do konkurzného konania falšované bankové výpisy a pre tento čin je v súčasnosti vedené trestné konanie. Tu len uvediem, že Mekom Group je spoločnosť, ktorá je členom holdingového zoskupenia Carnibona Group. A Carnibona Group je jeden z kľúčových investičných projektov Penty. A teraz o čo ide? Pri tejto návšteve prezident Slovenskej republiky priamo svojimi verejne medializovanými vyhláseniami ovplyvňoval súd vo vyššie uvedenej veci jeho citátom. Žiaľ, v prípade zlých vzťahov v obchode je konkurs alebo návrh na konkurs často používaný ako forma vydierania, ako forma neférového útoku na spoločnosť. Ak by mal konkurs ohroziť tohto zamestnávateľa, ako som pochopil z popisu situácie, ktorá nastala, išlo by o absolútne neodôvodnený návrh na konkurs. Bol by to veľmi zlý signál ako z pohľadu justície, tak aj z pohľadu udržania zamestnanosti v tomto regióne. Toto vyhlásil prezident. V októbri v tom otvorenom liste pokračuje konateľ Mekom Ukrajina Pavol Foriš. V októbri 2017 bol spoločnosti Penta zaslaný list, v ktorom boli upozornení na životu nebezpečné baktérie Listeria monocytogenes s výsledkom mikrobiologických testov potravín vyrobených v Mekome. Bavíme sa o členovi holdingového zoskupenia, ktorý je jeden z hlavných investičných projektov Penty. A ako na reakciu na list usporiadala Penta tlačovku, kde oznámila, že sa údajne stala obeťou vydierania. Mekom Group bagatelizoval zdravotné riziko pre spotrebiteľov, ktoré priamo ohrozuje zdravie aj vás, poslancov, pretože tieto nebezpečné potraviny sú dodávané do Národnej rady Slovenskej republiky. Na toto bol prezident Kiska upozornený a túto informáciu ignoroval. Preto bolo podané ďalšie trestné oznámenie. Počkaj, Pentiačikovia majú zmluvu s parlamentom a tam im dodávajú Pentiačikovia papanie? Čím tam dodávajú papanie, ale Mekom Group evidentne pre tie nebezpečné potraviny sú dodávané aj do NRSR, ako sa uvádza v tom otvorenom liste. Teraz o čo vlastne ide? Ide o to, že konateľ Mekom Ukrajina upozornil túto spoločnosť. Lebo ale teraz si to prečítal, no on im to poslal, ale teraz to prestanú jesť. No tak, radšej sa venujeme faktom. Ty sa venuješ poslancom, čo budú jesť a čo nie. Tu ide o to, že Kiska sa zastal tejto spoločnosti. Nech papajú veci od Penty, veď to sú dobré, to sú chutné veci. No ale aby ste vedeli, že prečo je tento problém, pretože Pavol Foriš upozornil na to, že nakoľko výrobky Mekom sú bohužiaľ distribuované okrem Slovenska do viacerých štátov Európskej únie, úmrtnosť nakazených listériou monocytogenes je v porovnaní so salmonelózou až 200-krát vyššia. Upozorňujem vás, že následky zlých rozhodnutí alebo dokonca neriešenie situácie môže mať fatálne následky aj pre spotrebiteľov. A v jednom zo svojich oznámení uvádza, že na základe mikrobiologických, fyzikálno-chemických a imunochemických skúšok vykonaných v septembri 2017 na väčšine výrobkoch Mekom boli znova, a to v 70% analyzovaných výrobkov Mekom, zistené nepripustné hodnoty celkového počtu mikroorganizmov a Listeria monocytogenes. To je to, tá listeria, ktorá je horšia ako salmonelóza a môže nakaziť a podobne. A na to bol teda upozornený. Teda bol upozornený podnik, ktorý je členom holdingového zoskupenia ako investičný projekt Penty. S tým teda, že teda Mekom bagatelizoval toto zdravotné riziko, ako sa uvádza, a ignoroval niečo také. Preto bolo podané trestné oznámenie. No a tejto spoločnosti sa zastáva sám prezident. S tým teda, že v tomto pokračuje aj podpredsednička parlamentu. A v tom otvorenom liste sa uvádza. Poukazujem na obhajovanie záujmov Penty poslankyňou Nicholsonovou počas odvolávania Matečnej dňa 24. maja 2018. Ide o trestný čin krivého obvinenia,
ktorého sa pani poslankyňa dopustila tým, že na tejto schôdzi parlamentu počas svojho oficiálneho vystúpenia autora tohto listu Pavola Foriša krivo obvinila, pričom všetky jej klamstvá a porovnanie s realitou uvádzam v prílohe, tam si uvedieme určité fakty. Rovnako trestného činu sa dopustil v minulosti Andrej Kiska pri návšteve spoločnosti Mekom Group. Budúci spolustraníci a spoluzakladatelia vraj novej opozičnej politickej strany Andrej Kiska a Lucia Nikolsonová asi konajú v prospech Penty a preukázateľne zneužívajú svoje funkcie a nebránia sa podozrivým aktivitám v prospech finančnej skupiny známej zo spisu Gorila, ktoré rozhodne nie sú v skutočnom záujme slobody, demokracie a občanov nášho štátu. Takže toľko to otvorený list, ktorý došiel teda do parlamentu, kde sa uvádza Nikolsonová, kde sa uvádza toho času prezident, teda Butorová babka, ako sa zastávajú podniku, ktorý je súčasťou Penty, s tým, že sa miešajú do medzinárodného obchodného sporu, s tým, že to vznikol spor upozornením, čo všetko môžu obsahovať ich produkty a aké to môže byť nebezpečné. No a tak v rámci toho je konkurzne konanie a týka sa to teda je pred pojednávaním súdu v konkurznom konaní a týka sa to teda spoločnosti Penta. A tento Pavol Foriš vlastne vedie akýsi obchodný spor priamo s Pentou, ktorý sa zastávajú títo vysoko postavení politici, ako keby bez nejakých súvislostí. Ide o to, že okresný súd Prešov rozhodol o začatí konkurzného konania voči Mekomu Group. S tým teda, že spoločnosť Mekom má obchodný spor so spoločnosťou Mekom Ukrajina a táto spoločnosť z ich pohľadu neopodstatnene podala na súd žiadosť na začatie konkurzného konania. Ale zdá sa, že to, o čom majú rozhodnúť súdy, to, čo sa má potvrdiť, pokiaľ ide o falošné bankové výpisy, pokiaľ ide o rôzne skúšky, ktoré potvrdili prítomnosť Listeria monocytogenes, do toho sa miešajú politici a hrajú si svoju hru. Ako vidieť, prezident, toho času prezident, má takéto vyjadrenia na adresu tohto sporu, ako keby nechtiac nevedomky chcel ovplyvniť súdne konanie a súdne rozhodnutie. No a potom tu máme už známu postavu, Luciu Nikolsonovú, ktorá tak presvedčivo hovorí o slušnosti, o zásadách, o princípoch a takisto sa angažuje v tejto veci, keď, ako je aj uvedené v liste, v podstate, keď ju Pavol Foriš obvinuje, že ide o trestný čin krivého obvinenia, keďže v parlamente hovorila o ňom ako o tom človeku, keď by sa vyjadrila. Ten človek nie je žiadny bezúhonný občan. Pavol Foriš uvádza, mám čistý register trestov. Nikolsonová. Ten človek je bývalý siskar. On sa k tomu hrdo hlási, bývalý, áno. V tajných službách pracujú rôzne ľudia a sú tam aj, tak ako v každom povolaní, sú aj idealisti. Sú idealisti, ktorí vstupujú do tajných služieb. Keď sa pozriete do minulosti CIA, keď robila nábor na vysokých školách a šikovné kadre, ktorí sú presvedčení, že tým prispievajú bezpečnosti vo svojej krajine, k bezpečnosti občanov. Potom už aké rôzne praktiky sa robia, to už je zase ďalšia kapitola. Takže on takisto sa vyjadruje na to tvrdenie, že je to bývalý siskar. Áno, bol príslušníkom SIS, s tým teda, že jeho motiváciou bolo, aby prispel k bezpečnosti občanov. A s tým teda, že počas práce v SIS získal bezpečnostnú previerku pre oboznamovanie sa s utajovanými skutočnosťami s najvyšším stupňom utajenia prísne tajné. Nikolsonová pokračovala v tejto kampani ďalej, aby Mekom Group a Penta boli v pohode a zatiaľ, čo ten, kto s nimi vedie spor, bol očiernený. Takže spomína dokonca, ktoré ten človek, ktorého meno sa skloňovalo v minulosti aj v súvislosti s vraždou doktora Ernesta Valka. Toto ohováranie vyvracia Pavol Foriš tým, že boli o ňom uvedené aj články v médiách a tam bolo takisto uvedené, že vyšetrovatelia ho vylúčili z okruhu podozrivých. Takže pokiaľ Nikolsonová má nejaké dôkazy, tak by mohla niečo teda doložiť, že či tam figuruje alebo nie, keď vyšetrovatelia nič také nepotvrdili. A napokon ten človek je prepojený na finančnú skupinu, ktorá je v pozadí SNS. Obvinený, ohováraný sa vyjadril.
Nevyvíjam akékoľvek aktivity pre žiadnu finančnú skupinu ani pre stranu SNS. So žiadnou finančnou skupinou nie som personálne ani majetkovo prepojený. Takže opäť, keď sa znášajú takéto obvinenia anielské, tak by mali existovať určité dôkazy. Z čoho čerpá Nicholsonova? V poriadku, môžeme si myslieť niečo o Pavlovi Forišovi, môžeme si aj o Nicholsonovej, ale na pôde parlamentu spúšťať takúto kauzu, obhajovať, niekoho ohovárať alebo niekoho obviňovať, niekoho obhajovať. A zaujímavé, aké je to vzájomne prepojené, že takisto postupuje aj hlava štátu v takejto kauze, kde v podstate svojimi vyjadreniami ide ovplyvňovať súdne konanie. Takže veľmi zaujímavá kauza, v ktorej pravdepodobne budeme pokračovať aj naďalej, ako sa bude vyvíjať a jednotlivé informácie, ktoré s touto kauzou súvisia. To je len taký názorný príklad, že v akej liberálnej demokracii existujeme, keď pôsobenie finančných skupín, veľkého biznisu, v tom ešte hlava štátu, podpredsednička parlamentu a vzájomne sa to prelína a do toho ešte nebezpečenstvo, ktoré sa týka potravín a čo obsahujú. Takže samozrejme, že tá kauza je v štádiu riešenia, to konkurzne konanie a ako to dopadne, ale medzi tým, čo je typické, vychádzajú rôzne informácie v rámci kampane očierňovania, spochybňovania. Takže aj toto je vizitka tzv. Slušných ľudí, lebo slušnejších ľudí ako Nicholsonovu a toho času prezidenta ani neviem, či poznám. Ešte Farsku, Šeligu, Šimečko. Je tých slušných, ale nie je ich tak zase veľmi veľa. No ale tí sú tí najslušnejší. A zdá sa, že nie sú vo všetkom slušní, pokiaľ ide o ich vyjadrenia, pokiaľ ide o ich aktivity. Takže ďalej, no, neviem, informácie môžeme očakávať v nasledujúcich dňoch. Ja neviem, ale tu od poslucháča máme informáciu. Pravdepodobne vám to Andrej tentokrát spotatier vysvetlí, lebo zajtra do obeda sa uskutočne prednáška Andreja o právnom štáte na pôde Právnickej univerzity, Univerzity Komenského v Bratislave. No úžasné. No, od 10. kdo môžete, utekajte si vypočuť, čo vám Kiska bude rozprávať o právnom štáte. Možno sa dozviete, ako sa dá kúpiť miliónový pozemok za 1800 eur. A budete aj vy bohatí. Kto vie? No, takže keď môže prezident o právnom štáte, keď môže podpredsednička parlamentu o slušnosti, o dôkazoch, o faktoch rozprávať. No ešte tragédia je, keď im to niekto uverí. A bystri a uvažujúci ľudia by si mali v prvom rade preveriť zdroj. To, čo sa vždy uvádza. Povedzte zdroje, odkiaľ to máte. No tak keď je zdrojom Butorová babka alebo Nicholsonová, tak asi si treba dať pozor na to, čo tvrdia a čo vyhlasujú. A najlepšie je teda počuť aj názor druhej strany, nielen týchto jedných hlasateľov slušnosti. Nechcem zase škaredo rozprávať o niekom, ale Nicholsonová, ak je zdroj, tak je vždy nejakým spôsobom kontaminovaný. Bohužiaľ. Máš ešte niečo, Lubo? Lebo ja tu mám takú škaredú správu jednu ešte. Poveď škaredú správu a môžeme prejsť na hlavnú tému, aby sme stihli aj hlavnú tému. Dobre, dáme prestávku a pôjdeme na hlavnú tému. Bavorská sestierská strana ubezpečila kancelárku Angelo, že napriek svojim citeľným stratám v krajinských voľbách bude podporovať politickú stabilitu v Berlíne. Spolkovou vládou však môže otriasť nielen najhorší volebný výsledok Kresťansko-sociálnej únie CSU za bezmála 70 ročí, ale aj debakel ďalšieho koaličného partnera. Sociálne demokratie SPD v Bavorsku stratili viac ako polovicu voličov a z tradičného postavenia druhej najsilnejšej strany sa prepadli až na piatú priečku. No, vyzerá, že Nemci sa prebudzajú a zase sa prebudzajú tuto od juhovýchodu a uvidíme, či to náhodou nedopadne tak, jak pred 80 rokmi, lebo z toho ja mám najväčší strach. No, ja to ešte doplním, keď si už teda reagoval na tie voľby v Bavorsku, ako naozaj CSU, ale aj tak vlastne voľby vyhrali. Vyhrali síce s najhorším výsledkom za ostatných 70 rokov, ale získali tých 37%. Na druhom mieste sú zelení, 17,5%, a po prvýkrát sa do bavorského parlamentu dostala aj alternatíva pre Nemecko AfD s 10% hlasov. Ale teraz si treba uvedomiť, lebo my radi. Ty rád kritizuješ slovenských voličov, ako sa rozhodujú, napriek tomu, čo vidia okolo seba a môžu si získať informácie. Zase si zoberieme, áno,
komentáre sú také, že CSU vlastne prehrala, hoci má najviac hlasov a kto bude vládnuť v Bavorsku, to sa uvidí, na čom sa dohodnú. A že najviac vyhrali Zelení a AfD. Lenže keď si zoberieme, Zelení vieme veľmi dobre, to sú proimigrantskí a probruselskí. Takže voliči si zase vybrali, koho si dobre, sú nespokojní s CSU, dali im horšie výsledky, hoci CSU naskočilo na tú líniu, aby odoberalo hlasy AfD, s tým teda, že prísne proti imigrantom. No ale Zelení sú silniečkári a sú druhou najsilnejšou stranou. Čiže tu už by som sa zamyslel nad nemeckými voličmi, keď vidia, alebo sa tam naozaj nič nedieje, tak jak tvrdia silniečkári z denníka N, že tam sa nič vlastne nedieje, takže tieto horekovania z Nemecka, keď počúvame, alebo tie prípady, ktoré sú uvádzané a ten teror, násilie, asi sa to nedieje, lebo ľudia sú zrejme spokojní, pretože treťou najsilnejšou stranou sú slobodní voliči, to je väčšinou komunálni politici, ktorí sa dali dokopy. Potom je SPD a potom je FDP. Takže pokiaľ sa bude zostavovať vláda, keby zostavovala CSU so slobodnými voličmi, tak by mali pohodlnú väčšinu. A s tým teda, že napríklad v susednom Bádensku, Virtembersku sú Zelení už pri moci, čo sa prejavuje aj v celoštátnych prieskumoch. No tak keď Zelení budú spásov Nemecka, tak ako to bude veľmi zaujímavé. No a tým druhým víťazom AfD je protestná protiimigrantská strana, s tým teda, že tu mali 10%, ale už sú zastúpení v 15 zo 16 krajinských parlamentov a ešte je možné, že o 2 týždne sa dostanú aj do toho posledného v Hesensku. Ale Zelení, ktorí sú proevropskí, proimigrační, ovládli všetky bavorské mesta nad 100 000 obyvateľov. Takže Zelení si upevňujú tú svoju moc. A s tým teda, že kto bude vládnuť, no buď CSU so Zelenými, čo je veľmi malo pravdepodobné, aspoň v Bavorsku. A potom môže byť spojenie Zelených, SPD, slobodných voličov a FDP a tí by mali proti CSU väčšinu. A s AfD nechce nikto spolupracovať. Takže žiaľ, keby voliči sa rozhodovali zodpovedne, tak AfD by boli neskutočnou silou. Ale zdá sa, že keď im vyhovujú Zelení a keď im vyhovujú sociálni demokrati a FDP a spolok tých všetkých stran, počul som už aj verziu, že to nie je tak, že Nemci sú naštvatí, že Nemci dávajú hlasy AfD a že sú voľby sfalšované. No, tvrdiť to môžeme, pochybovať môžeme, ale musia byť dôkazy, ktoré sa ťažko v tomto prípade hľadajú. Ale keby som mal byť taký kritický, ako zvykneš ty, ale aj opodstatnenie voči slovenským voličom, tak tiež neviem, kedy sa Nemci chcú spamätať. Hoci na druhej strane, ako vidieť to, čo si spomínal, vytvárajú sa dva radikálne tábory, tak ako to bolo aj v 20. a 30. rokoch. Na jednej strane Zelení, ktorí sú, vlastne víťazmi volieb boli Zelení a AfD, hoci AfD nemôžu vládnuť. Ale Zelení môžu v kombinácii či s CSU, alebo s ostatnými. Takže predsa len, a majú 17,5% zatiaľ, čo AfD 10. Takže vytvára sa tu jeden tábor, aj druhý, ktorý postupne silnie. Takže ten konflikt v Nemecku skôr či neskôr môže vybuchnúť. Ale zdá sa, že voliči ešte stále nie sú tak rozhodnutí, ako v prípade iných krajín, tak ako to bolo v Taliansku, ako to bolo v Rakúsku, ako je to v Maďarsku, ako je to v Poľsku, aby teda dali jednoznačne priestor stranám alebo strane, že z tých všetkých stran tam vychádza len AfD a CSU, ktoré sa prispôsobuje, aby skutočne zachránili krajinu pred degeneráciou a úpadkom. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak, vítajte v druhej hodinke dnešnej informačnej vojny. No a poďme sa pozrieť na tému. Samozrejme, liberálno-fašistická úderka udavačov a týchto prostitútov zahájila frontálny útok proti tomu dievčaťu, čo urobila to video. To volá Lívia. A ja som to hovoril vtedy, keď som to púšťal von do sveta, že toto samozrejme nastane, ale zase neverte všetkému, čo čítate na internete a nemajú sa všetky veci tak, ako sa to niekde prezentuje, Ľubo? Udiali sa rôzne veci, ktoré sme očakávali. Udiali sa aj chyby, ale všetko teraz si to zmapujeme okolo kauzy Lívia, čiže All for Lívia, alebo ako to bolo, ja som Charlie, ja som Lívia a
ľudia, ktorí chápu, o čom hovorí a prečo to hovorí a že je to naliehavé, tí ju podporujú. No a tí, ktorí prispôsobujú realitu svojim víziám neoliberálnym, neomarxistickým a svojej predstave sveta, no tak tí jej nemôžu prísť na meno. A jasné, že ako spomínal aj Denny v úvode, akéhosi Michala Andreja Molnára, ktorý ako bloger denníka N už napísal, prečo je Lívia fašistka. Tak začneme. Začneme súčasným rudým právom alebo pravdou, tak ako to bolo za totality, tak dnes samozrejme denník normalizácie, denník nenávisti alebo ako Denny podal neandertálcov. Tak tu je Michal Andrej Molnár, ináč bloger, ktorý pôsobil v SME, ktorý pôsobil v Novom slove, DAV 2, dokonca aj v Hlavných správach a ktorý o sebe ako autorovi svojho času napísal. Som obyčajný človek a konzervatívny kresťan. Milujem kapitalistov. Skôr cynicky, pretože hlási sa k marxizmu. A ešte jednu takú upútavku na svoju osobu má. Veľa mojich názorov vás určite rozčúli a urazí, ale nepíšem ich, aby ste ma mali radi, ale pretože mám presvedčenie. No nemá jediné presvedčenie, ľudia majú rôzne presvedčenie a je zbytočné sa rozčulovať alebo urážať. Je to jeho vizitka. No tak tento Michal Andrej Molnár, asi je to už moda, Jan Levoslav Benčík, Michal Andrej Molnár, máme aj fotografiu na našej stránke. Prečo dospel k tomu, že Lívia je fašistka? Tak v tom svojom príspevku definuje, že pojem fašistka označuje človeka ženského pohlavia, ktorý zdieľa názory, ktoré možno priradiť k fašistickej ideológii. V tom prípade je naozaj fašistka. Lívia je štít, za ktorým sa všetci zbabelo schovávajú, je ale aj viac než štít. Je to človek s vôľou a zjavne sa rozhodla stať týmto štítom. No, pokiaľ ide o fašistickú ideológiu, neskôr si povieme jednu z reakcií, ktorá je veľmi výstižná, alebo môžem sa tej reakcii venovať okamžite na ten jeho príspevok. Jeden z bystrých čitateľov mu napísal: definícia fašizmu z roku 1935. Fašizmus je najviac otvorene teroristická diktatúra najreakčnejších, najšovinistickejších a najimperialistickejších elementov finančného kapitálu. Hľadám, Líviu v tomto fašizme ako si nevidím. Ale Sasku a všetky neoliberálne slniečka spolu s Bruselom áno. To bola reakcia, keď si pozrieme najšovinistickejších. Veď nenávidia Slovanov, nenávidia Rusov. Niektoré národy tolerujú, niektoré na niektorým nemôžu prísť na meno. Poľskí voliči sú hlúpi, maďarskí voliči sú hlúpi samozrejme, lebo neschvaľujú systém, ktorý obhajujú oni. Najimperialistickejší. Veď schvaľujú každú americkú agresiu. Každú americkú agresiu obhajujú. Schvaľujú, že v mene demokracie a ľudskosti, finančného kapitálu. Veď toto je diktatúra finančného kapitálu. Takže podľa tohto fašizmu, no ale to bola reakcia, zatiaľ čo Michal Andrej Molnár ako utajený marxista alebo neutajený neomarxista dospel k tejto definícii, že tá teda Lívia, študentka gymnázia, je teda fašistka s tým, že zbabelci sa za ňu schovávajú. Nie, nikto sa za ňu neschová. Tí, ktorí sa stotožňujú s jej názormi, sa hrdo k tomu prihlásili, len je to jeden obrovský rozdiel. Tí, ktorí sa k týmto názorom prihlásia a nedopustili sa žiadneho zločinu, ani nemajú register trestov plný, ani žiadnu minulosť, ktorá by bola kriminálna, riskujú, pretože taký ako Benčík, taký ako blogeri smeti, alebo šašovia zo Zomry, alebo prípadne aj neomarxisti, tí sa nemusia schovávať, im nič totiž nehrozí. Naopak, oni sú tie krysy, ktoré udávajú, prenasledujú, špinia a ešte ich systém za to hladká. A dostávame sa ďalej. To uvažovanie tohto blogera Michala Andreja Molnára je úžasné. Fašistické hnutie. Ženy, ktoré medzi nimi sú, majú väčšinou črty, ktoré má Lívia. Sú to väčšinou ženy z katolických rodín, ženy, ktoré spĺňajú nacistický stereotyp dobrej matky. Dobrá matka už je nacistický stereotyp. Ženy, ktoré spĺňajú stereotyp ženy. No asi by mali mačky alebo psa, alebo niečo, čo je dnes trendy. Takéto ženy sa väčšinou dostávajú do tohto hnutia prostredníctvom identifikácie s vlastnou rodovou rolou, úlohou teda, povedzme lepšie. Čiže áno, oni chuderky chcú byť dobré matky, sú ženy,
chápu svoju rodovú úlohu. Nie, najlepšie, keby to bola lesba, najlepšie, keby sa cítila ako polopes, najlepšie by bolo zrejme piercingová, potetovaná, sfetovaná, feministka, Pussy Riot, vtedy by to bola ideálna žena. Ale takáto, to je stereotyp, to je jednoducho fašistka. Takže nie, takéto dievčatá, takéto ženy si treba podať ako fašistický stereotyp. A ďalej, znalec vývoja človeka. Človek ako tvor, hlavne v období svojho života, v ktorom sa psychicky a intelektuálne vyvíja, a to nechcem byť šovinistický voči mládeži, no, pekne od neho, je veľmi náchylný na vplyv z okolia. Aké prekvapenie. Tento vplyv, ktorý je častokrát náhodný, môže byť osudný. A teraz to príde. Niekto sa môže dostať pod vplyv marxizmu tým, že stretne nejakých marxistov, to je dobré, ktorí ho privedú k tomu prečítať si Marxa. Druhý môže naopak vojsť do kruhu plného nacistov a pod vplyvom týchto kruhov dospieť k skrz naskrz reakčnému presvedčeniu. Čiže keď stretnete marxistov, marxizmus, prečítate si Marxa. Ja som ho čítal, ja som to aj študoval, veď komunizme sme museli. Aj som stretal marxistov, dodnes stretávam neomarxistov, ktorí sa narodili po 89. A to je to v poriadku. Ale to, že niekto podľa jeho predstav nacistov stretne a podľa reakčnému presvedčeniu. Reakčnému, to sme počúvali za komunistov, kto je reakcionár a kto je pokrokový. No dnes sú progresívni, samozrejme, preto sú neomarxisti, progresívne Slovensko. No a potom sú títo reakcionári, ktorí nie sú ani tretie pohlavie, ani polopohlavie, alebo neviem, ako sa definujú, alebo zvláštna bytosť a intersexuálna bytosť, tak to sú také stereotypy. Chce byť niekto dievča, niekto chce byť, a ešte chce byť aj matka k tomu. Pričom má byť niečo úplne iné. Však má byť umelo oplodnený pes, alebo čo? A vtedy si uplatňuje svoju slobodnú vôľu. No ale poďme ďalej teda v tomto. Vplyv prostredia, no ten je. Preto chodia po školách, chodia po univerzitách, preto ovplyvňujú ľudí, preto majú stránky na Facebooku a na internete, lebo ovplyvňujú ľudí všetci, vrátane marxistov, liberálov a rôznych úchylných skupín. A pokračuje ďalej v tej úvahe. Nie sme úplne slobodné tvory, ale súčasne nie sme stroje a máme niečo, čo by sa mohlo nazvať slobodná voľa. Ľudia nesú zodpovednosť za svoje konanie a to rovnako tak aj v prípade Lívie. Myslím si, že v prípade každého. Aj v prípade Arpada Šoltesa s jeho vyjadreniami, aj v prípade Havrana, aj v prípade Tódovej, Kernovej, takisto by mali nie zodpovednosť za svoje konanie. Je veľmi dobre možné, že jej výroky aj ďalšia kariéra v nacistickom hnutí, už je neviem, že by bola členka NSDAP, alebo chodila na zrazy do Norimberku, ale už je v nacistickom hnutí. Spôsobí utrpenie, útlak a smrť mnohých ľudí. On to už vie. Koľko utrpenia, útlaku a smrti spôsobilo marxistické učenie? Bolševické strany, ktoré sa hlásili k Marxovi alebo k jeho odkazu. Od maoistov cez červených kmerov až po tzv. Eurokomunistov. Ale súčasne je tu aj viac než len zodpovednosť a to je jednoduchá nevyhnutnosť. Lívia je fašistka, je obeť aj páchateľ. Je fašistkou nevyhnutne aj slobodne. To všetko by sa dalo aplikovať na neomarxistov a neoliberálov s tým teda, že niektorí s tým, že sú vymastení brainwashingom, ako my Slováci hovoríme, čiže ovplyvňovaním mysle, ako Farská spol a slušní ľudia na tribúnach, sú takisto obeťami a možno aj obeťami, aj páchateľmi. A ich následné činy už dnes spôsobujú obete v celej Európe. Nehovoriac o tom, že rôzne intervencie všade po svete, vždy títo liberálkovia schvaľovali od 90. rokov. A ideme ďalej. Odhalil. Už od nacizmu sme sa dostali k hnutiu identitaristov. Jasné, lebo aj to sú nacisti, žiadna identita. A on uvádza. Výroky, ktoré padajú v tomto videu, sa dajú jednoznačne zaradiť do ideológie hnutia identitér. Je to presne to isté, čo hnutie identitér robí. Snaží sa postaviť liberálnu ideológiu na ruby. Nesnaží. Tá liberálna ideológia je dnes postavená na ruby tým, že títo neoliberáli sú neomarxistami a vlastne liberálnymi fašistami. A čo ešte odhalil tento autor? Keď niekto nezachytil ten kód blond vlasov,
hrozné. Čiže blond vlasy nesmú byť. To už je automaticky nacizmus. Spolu s blond vlasmi tejto pani v úvodzovkách mal by ísť ešte raz na protiextremistické školenie. Namiesto rasy táto nová krajná pravica pracuje so susednými pojmami. Tieto pojmy sú kultúra, tradícia a pôvod. V podstate označujú to isté, čo označuje rasa. Čiže to je zaujímavé. Černosi môžu mať svoju kultúru, Arabi môžu mať svoju kultúru, Cigáni môžu mať svoju kultúru, tvoje tradície, ku ktorým sa hrdo hlásia. No počkaj, ja ťa to musím zastaviť. Tento, však ja sa potom k nemu vyjadrím, k tomuto inteleguánovi. Tak, Michal Andrej Molnár. Tak on tvrdí teda, že toto všetko je prepojené s rasou. Takže on popiera existenciu čiernych kresťanov? To by si sa musel opýtať jeho samotného. Ja sa len pýtam, keď to spája kultúru a náboženstvo. Ja totiž to jeho myšlenkové pochody nechápem. No chápem, je to marxista, je to demagog, je to manipulátor a dehonestuje každý iný názor. Ale pokiaľ hovoríte o kultúre, tradícii a pôvode, to znamená, že to hovoríte len preto, lebo nechcete hovoriť o rase. A to znamená, že to je rasa. Ako uvádza, je to len sofistikovanejšia forma rasovej teórie. Opovažte sa hovoriť o kultúre, tradíciách a pôvode. Tu ste v podstate hlasateľ rasovej teórie a rasista. Ale to isté hovoria Hispánci, to isté hovoria Afroameričania, Afroafričania, neviem, aký ešte Afro, to isté hovoria Arabia, hrdo sa k tomu hlásia. Ešte hovoria, že veď kultúry sa majú obohacovať. Čiže naša kultúra nemá existovať. Marxisti nám povedali, že nie, alebo tento človečik. A pokračuje ďalej. Veľmi jasne sa snažia zobraziť, že rasové miešanie, v ich slovách multikulturalizmus, čiže nesmiete povedať multikulturalizmus, lebo to je, vy to vnímate ako rasové miešanie, vedie k vyššej kriminalite, čo jasne implikuje starý rasový stereotyp, že ostatné než kaukaské rasy, kaukaské sa myslí, to používajú anglosasi, Američania, kaukaská rasa znamená beloch, majú náklonnosť ku kriminalite a k spoločenskému úpadku. To nie je stereotyp, to sú skúsenosti. Takže bohužiaľ, keď sa niekde prejavuje kriminalita, keď sa niekde prejavuje spoločenský úpadok, to netreba nazývať rasizmom. To sú fakty. Viď Juhoafrická republika, viď Rhodesia, pardon, Zimbabwe. A teraz to všetko odhalil. Stačí to spojiť s teóriou, že za tým všetkým stojí veľká neomarxistická konšpirácia, čo možno tiež čítať ako židomarxistická konšpirácia a máme nacizmus. A už sme tu zase. Poviete neomarxisti? Veď to nemusí byť konšpirácia. Zasadli si na vysoké školy, zasadli si do médií, zasadli si do poslaneckých lavíc, sú v mimovládkach, sú na každom kroku, akáže konšpirácia. A nahrávajú si svojimi názormi a ešte lozia po školách. No, je to neomarxistická, česky poviem, sebranka, ruský svoloč alebo po slovensky zberba, ktorá chodí a ovplyvňuje. Čiže je židomarxistická? No, Mordechaj Levy, Marx bol takého pôvodu, s tým nič neurobíme. Garibaldi bol Talian, Napoleon bol Korzičan. Mordechaj Levy, Marx bol Žid. No je to tak. Ak to trápi tohto marxistu, tak potom prečo ho trápi rasa? A máme nacizmus. A zase. Delirium tremens. Všetci vidia biele myši, alkáči, ktorí už majú teda delirium tremens. A títo všade vidia nacistov. Majú svoj politický delirium tremens. No a záver je, obsah tohto videa je kryptonacistický. Už sa posúvame. To je terminológia, sa obohacujeme. Kryptonacistický. S tým teda, že to dievča za to nemôže, je obeťou útokov, teda z tej strany kryptonacistov, lebo je spracované, je vo svojej mylnej predstave a jej to všetko nahovorili a podobne a je ovplyvňovaná okolím, lebo to isté platí aj pre neoliberálkov a neomarxistov a antifákov a podobne. S tým teda a záver, neviem, či to nie je hanobenie rasy, národa a presvedčenia, to je tiež perla. Slovensko je veľmi reakčná rasistická krajina a nie je problém tu operovať s otvoreným rasizmom. Takýto kryptorasizmus, ktorý potrebuje vysokú školu, aby ste ho mohli dekódovať, sa usadí u tých najliberálnejších ľudí. No posplietané neuveriteľné veci. Takže sme sa dozvedeli, že ako náhle hovoríte o svojej kultúre, tradícii a pôvode, pardon, to sa týka len Slovákov, Slovanov a bielých ľudí, aj anglosasov v tomto prípade, vtedy je to vlastne rasizmus, a to je skrytý rasizmus. A všade vidíte židomarxistickú konšpiráciu, oni zase všade vidia nacistov. No a Lívia
to video, ktoré spracovala, je vlastne kryptonacistické. Čiže toto je pohľad takéhoto človeka, ku ktorému sa pridávajú takí menší udavači, takí, ktorí neanalyzujú takto do podrobností, ale zase vyzývajú na prenasledovanie. Projektový manažer nadácie Otvorenej spoločnosti, len teraz od maja 2018, je teda v nadácii Otvorenej spoločnosti Tomáš Kryšák, musí byť aktívny, ktorý o sebe píše, že je Tomáš z Popradu, vyštudoval politológiu na Fakulte politických vied a medzinárodných vzťahov Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Ale to je to, čo si hovoril, Liaheň. Liaheň, kde okrem iného, lebo ďalší takýto rektálny speleolog transatlantických štruktúr, Jaroslav Naď, ktorý je pravidelne v médiách, toho času riaditeľ Slovenského inštitútu pre bezpečnostnú politiku. Predtým pracoval v inštitúte pre stredoevropskú politiku. Oni sa v tých inštitútoch sa motajú ako analytik programu bezpečnostnej a obrannej politiky. Už tie termíny nazhromaždené, jednoducho propaganda, demagogia, slovný parazitizmus za neskutočné platy. Neskôr bol zástupca riaditeľa organizácie Globsec, už sme pri tom. Súčasťou Globseku totiž bol Inštitút pre stredoevropskú politiku. Potom pôsobil na ministerstve obrany. No a všetko toto je Jaroslav Naď. Podobne ako tento Tomáš z Popradu, ktorí absolvovali túto politológiu a študovali na tejto škole. No a k čomu sa teda dopracoval? K čomu sa teda dopracoval Kryšák tak v rámci Otvorenej spoločnosti, ktorý bol tak taktický, že na jednej konferencii pre študentov v Košiciach v jeseni 2017 sa zameral na Líviu s tým teda, že nechcela sa s ním rozprávať, lebo sa bála, že ju bude mať za rasistku. To píše on túto svoju skúsenosť. Na to som jej odpovedal, že voliť Kotlebu automaticky neznamená byť rasista alebo fašista. No aký ústretový. No a osmelila sa a prešli k témam. A píše o nej Tomáš Kryšák z Otvorenej spoločnosti, absolvent Liahne transatlantických trolov. Mne bolo jasné, že ide o mladé, chytré a talentované dievča. Fajn. Ktoré malo tú smolu, že si ju do svojich osídiel získali ľudia z Kotlebovej strany, ktorých vníma ako svojich priateľov. Teda ich počúva a dokonca si váži ich prácu. Viem, že toto sa nepočúva ľahko, ale toto dievča je príklad z fanatizovania a brainwashingu, ktorý na Slovensku vykonáva politická sekta SNS. Nemusí byť človek obdivateľ SNS, môže byť aj kritik, ale keď sa pozrie objektívne, no, sfanatizovanie a brainwashing ponúkajú takisto neoliberáli. Takisto Komando N, Kovačič Hanzelovu, keď človek videl jej reakcie Tódovu a Kernovu, alebo Bakovu. No to je sfanatizovanie a brainwashing, ktorý ponúka neoliberálno-fašistická sekta, ktorá si hovorí slušní ľudia. A vnímajú takto, vnímajú svoje postavenie výnimočné a snažia sa spracovávať ľudí. Ale potom prichádza perla od Tomáša Kryšáka. Na jednej strane si uvedomujem, že toto video voči nej musí byť uskutočnené vyšetrovanie a bude musieť niesť zodpovednosť za následky svojich činov. A už to máme tu. No ale 50. Toto, roky. Toto mi treba vysvetliť zase, vieš, ako to je Lichtner, zase hlupočky, a za aké činy? Za toto video. Ale čo tam také povie? Za následky svojich činov. To, že si povie svoj názor, kultivovanie slušne tak, ako to vníma. My sme hovorili už pri tom videu, tak nech neosúdruh Kryšák príde a povie, to tak nie je vo Švédsku. To vôbec tak nie je. Také veci sa vôbec nedejú v Európe. Vôbec človek nemá právo na také názory. Všetko je inak, ako hovoríš. V tom svete to funguje úplne inak. No možno v nadácii Otvorenej spoločnosti. A pokračuje, čiže treba ju stíhať, musí niesť následky. Mladé, chytré a talentované dievča, ktoré sfanatizovala sekta. Neviem, kto sfanatizoval Farsku, Šeligu a M-Komanda. Kto sfanatizoval Kryšáka, by ma zaujímalo. Kto sfanatizoval Kryšáka, Jaroslava Naďa a podobne. Ich asi netrebalo. To hovorím, že im nehrozí nič.
Oni sú súčasťou systému. Preto hovorím, ako v 50. rokoch, keď spolužiaci neokomsomolci hlasovali, či vylúčiť daného antisúdruha, alebo čo s ním, a potom do nejakej uranovej bane, alebo niekam. A na druhej strane si tento neosúdruh Tomáš Kryšák uvedomuje, že podobných prípadov, ktoré prepadli, alebo môžu prepadnúť vplyvu manipulácie zo strany nacionalistov a iných fanatikov, sú len na Slovensku tisícky. Predstavte si, tisícky nacionalistov zmanipulovaných, takže, lebo samozrejme zmanipulovaní sú, tá druhá strana vôbec nemanipuluje, takže je to všetko v najlepšom poriadku. A ja môžem do toho vstúpiť len, než to dopovieš, aby poslucháči, prosím vás, pochopte jednu vec, ako tieto somariny, čo aj Kryšák vypisuje, tento Inteleguán, to nie je pre ňu tieto slová, pretože on vie veľmi dobre, že môže práškový cukor fúkať niekam, nemôže ich nič, ale môže takéto písať, aby sa ostatní zlakli a nerobili ano, to. Áno, zastrašovať. A navyše, keď je len od maja 2018 v nadácii podvodníka, pseudofilantropa, klamára, arizátora, no tak chce si zaslúžiť tie svoje peniažky však, že je takto angažovaný. No a na záver píše, ak je toto video niečo dôkazom tak toho, že potrebujeme ako spoločnosť nutne zapracovať na programoch s cieľom prevencie extrémizmu u mladých ľudí. No takže presne propaganda, propaganda, propaganda. A potom tu máme takých tento teda takto úspešne napísal. No a potom tu máme len takých malých udavačov, ktorí sa zmôžu na to, ako napríklad Tesco manažer dokonca, a to teda nie je jeho falošné meno, Jan Kováč, ktorý si uvádza, že je managing director v Tesku, študoval na Slovenskej technickej univerzite v Bratislave. To je dobré, že má technickú univerzitu a dopracoval to do Teska. A žije v Bratislave. No a tento slniečkár napísal na gymnázium, všetci to už vedia, Spišská Nová Ves, gymnázium Javorova 16, vážená škola, vzdelávate neonacistov, neprekáža vám to? No a tam sú fotky Livie, aj ako stojí s ďalšími mladými ľuďmi v zelených tričkách. Takže takto managing director z Teska vypisuje kam si na gymnázium, že pozrite sa, no ako vychovali Jana Kováča, to je zase, mal by sa zamyslieť on, aký systém jeho vyprodukoval. No ale potom je tu v súvislosti aj s týmto gymnáziom sa totiž to objavila správa, a to je práve na čo chceme, nás upozornil poslucháč, a týka sa to samozrejme aj alternatívy. S tým teda, že mala byť zajtra, ale je presunutá, ale zajtra sa na tomto gymnáziu Spišskej Novej Vsi sa mala uskutočniť beseda o extrémizme a aktuálnych témach, s tým teda, že bude premietaný dokument a potom budú prednášky spojené s diskusiou, ktoré organizuje občianska iniciatíva Zabudnuté Slovensko. A celú diskusiu povedie novinár a fotograf Andrej Bán s hosťami. S tým teda, že žiaci sa môžu zapojiť do diskusie. A to je teda ako informácia, že má byť tá beseda na tomto gymnáziu, ale v súvislosti s tým došlo aj k určitým zavádzajúcim informáciám. Jeden z našich poslucháčov nám napísal: Dobrý deň, som vašim fanúšikom a poslucháčom, bol by som nerad, aby ste naleteli na dezinformáciu tak, ako server Hlavné správy. Hlavné správy dnes uverejnili informáciu, že Livína škola bude organizovať besedu Zabudnuté Slovensko ako reakciu na jej video. Nie je to pravda. Akcia bola avizovaná už pred videom. Mám to priamo od Livie, keďže ju osobne poznám, a takisto bola vytvorená udalosť na Facebooku už dávno predtým. Písal som o tom aj status na moju stránku na Facebooku, keďže na môj komentár na facebookovej stránke Hlavných správ neprišla žiadna odozva či spätná väzba. Za tento status mi Livia aj poďakovala a takisto mi ho lajkla. Ja len dodám, že áno, nie je to beseda, ktorá nadväzuje na video, ale ten princíp, bola už ohlásená skôr, ale ten princíp, že Andrej Bán chodí ovplyvňovať vedomie mladých ľudí, manipulovať, dezorientovať spoločensky a vymývanie mozgov uskutočňovať, to je fakt. Pokračujem v tej správe, ktorú nám zaslal náš poslucháč. Je však pravdou, že dnes som od zdroja z jej školy dostal informáciu, že beseda pre študentov Zabudnuté Slovensko je
je väčšinou pre študentov, večer pre verejnosť, bola presunutá na neurčito. Možno sa čaká na Livín príchod domov, keďže teraz je na školskom vzdelávacom pobyte v zahraničí. Ale to je zatiaľ iba moja ničím nepotvrdená domnienka. Je to preložené, malo to byť zajtra 16. Údajne to nebude, čaká sa. A takisto je pravda, že jednostranná propaganda denníka N po školách je totálna a iracionálna hlúposť a chceme mladú generáciu naozaj naučiť kriticky myslieť. Tieto informácie vám píšem v dobrej viere, aby ste zbytočne niečo neinterpretovali zle a nedali slniečkárom náboje. S tým teda, že upozorňuje ale v dobrom na zle interpretovanú skutočnosť a hovorí, netvrdím, že je to zámer. Pokiaľ išlo hlavné správy, že to je reakcia. Tá podstata zostáva. Chodia po školách, ovplyvňujú, manipulujú. Ale zavádzanie. Zle sa interpretovalo, že je to reakcia na to Livíne video. Prišli by tak, či tak. A aj to, že účasť je pre študentov povinná, aj argument, že denník N si takouto, ale aj inou formou robí kampaň na školách. Áno, to je časť správy, ktorá je pravdivá a takto zaužívaná prax nie je podľa môjho názoru správna. S tým teda, že bola tá zavádzajúca informácia, že je to reakcia na video. Chcem však poukázať a vyzvať na lepšie overovanie informácií zo strany alternatívnych médií. Nejedno sa už takto previnilo a sú to iba zbytočné náboje pre slniečkárov. Samozrejme, o klamaní, zavádzaní a neinformovaní o istých témach zo strany mainstreamu, častokrát to robia cielene, sa baviť nemusíme. Myslím si však, že alternatíva, úprimná, skutočná, by mala práve preto znamenať pravdivosť a vzor v overovaní si informácií pre mainstream. Ja len dodám, že to je presne to, že či sme počuli to, či sme počuli hento a takú informáciu. No pokiaľ to nemáme overené, aj to môžeme ešte naletieť, keď z viacerých zdrojov a môže to byť zavádzajúce. Čiže v tomto smere veľmi opatrne, pretože napriek tomu, ako aj píše náš poslucháč, že mainstream zavádza, klame, selektívne informuje, veľmi radi sa chytia, keď im dáte náboje a vyberú hoci len jednu udalosť, stokrát ste mohli povedať z overených zdrojov, ktoré sa im nepáčia, ale urobíte jednu chybu, no a žiaľ, ako, a ja si dovolím tvrdiť, že toto nebola nejaká zásadná chyba, to bol detail, teda, že nie je to reakcia na video, ale podstata zostáva. Ale ako ten úmysel a tá dobrá rada nad zlato, že pozor, overovať si každú takúto vec. No a na záver vlastne Lívia v novom videu nakrútila teda nové video a tam preukázala opäť svoju odvahu, keď povedala, máme to aj my na našej stránke. Zdravím všetkých skvelých ľudí, ktorí mi akýmkoľvek spôsobom vyjadrili podporu po tom, čo uzrelo svetlo sveta video s mne vlastnými postojmi, s ktorými som sa v mojich 17 rokoch rozhodla vyznať. No neomarxista bude tvrdiť, že jak je spracovaná, jak ju vtiahli ľudia, jak sa vyvíja. Všetci sa vyvíjajú a majú právo na svoj názor, ale netreba ich nazývať kryptonacistami a fašistkami a blond vlasy, ale použiť argumenty. Keďže jeho mozog je zatemnený neomarxizmom, to je jeho vec, môžeme o tom debatovať. Ale nikto nepísal blog o tom, že táto figurka, ktorá bloguje všade kade a je šťastná, že sa dostala medzi marxistov, písať niečo o farbe jeho vlasov alebo o jeho nejakom oneskorenom vývine, to by sme si nedovolili povedať. Ale pokračujem v Livii. Avšak je mi svojím spôsobom ľúto, ak sa v súvislosti s týmto mojim počinom hovorí o hrdinstve. Som presvedčená, že ak to cíti niekto rovnako a má podobné postoje, nemal by sa báť výjsť s nimi na verejnosť. Pretože iba tak môžeme priviesť spoločnosť naspäť na správnu cestu. Ale verím, že prvý a najdôležitejší krôčik už máme za sebou, uvádza Lívia na záver. Takže klobúk dolu a ja len poviem, že nie všetci sú už úplne zdegenerovaní a nestoja pod tribunami a neobdivujú pometenú farsku. Takisto som teraz objavil na internete mladý človek, ktorý si zriadil YouTube kanál a asi 19 minút tam hovorí o rôznych veciach, ktoré sa týkajú súčasnosti. Nemusí to byť na vysokej politologickej úrovni, ale je to zamyslenie a je to úprimné vyjadrenie, kde sa vyjadril, že prostredníctvom videa svojich vlastných myšlienok a názorov vytvoril projekt Anti. Pre Slovensko, tým, že je proti tomu, čo dnes systém hlása, s cieľom otvoriť ľuďom oči, aby slepo neverili podplateným liberalistickým hnutiam a liberalistickým médiám, ktoré utvárajú falošnú bublinu pre Slovensko a Európsku úniu. Majte zdravý rozum, inak tu o pár rokov bude všetko jedna homogénna vzorka ľudí. Každý národ a ľud má svoje hodnoty a tradície, každý sme si v niečom odlišný, tak to zachovajme a nesprávajme sa ako Šorošom platení ľudia. A
To je video, ktoré má názov Varovanie pred liberalizmom a multikulturalizmom. Pod týmto slovenským názvom je na YouTube. Ale čo je zaujímavé, on tam aj spomína, že okrem iného, že aj on podliehal niekedy tomu, že Soros, to je taký blúd, to je jak jašteričky a z vesmíru nás kontrolujú a čipujú. A počase zistil, že jašteričky je jedna vec, alebo rôzne predstavy ezoterické, ale každý má na ne právo a ja si myslím, že v oblasti duchovná spirituality, pokiaľ to nikomu neubližuje, má každý právo a cestu hľadať si svoje smerovanie nejaké, pokiaľ teda, ako hovorím, nie je parazitom, neohrozuje ostatných ľudí a neprejavuje agresivitu voči ostatným. Ale to, že Soros nie je blúd a že je to nezmysel a že pozor, jeho meno sa nehovorí, ako vidieť, aj mladí ľudia, ktorým toto vtelkali do hlav, počase zistia, že sú to nezmysly. Takže klobúk dolu, dnes Livia, teraz Anti, bodka pre Slovensko a budú pribúdať ďalší a ďalší. A preto Andrej Bán sa musí činiť. To je jedno, či zajtra dobehne do Spišskej Novej Vsi. Oni si už poobiehávajú aj iné lokality, ale preto sa mimoriadne snažia, aby ten ich havloidný fanatizmus a liberalizmus tu bol na večné časy a nikdy inak. Ale nech si spomenú, ako to dopadlo so Sovietským zväzom a s podobnými heslami. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Z poslednej časti dnešnej informačnej vojny. Telefónne číslo je 0908-936-277. Lubo? Teraz, keď si púšťal Louisa Armstronga, Afroameričana, aj on bol hrdý na svoju kultúru, tradíciu a pôvod. Neviem, či bol černošský rasista alebo kryptonacista, ale jednoducho si vážil svoj pôvod a hudbu, ktorú robí a svoje tradície. Čiže to je úplne, úplne prirodzené. A aby nás niekto stále neopiňoval, že my vždy proti Indoslovákom, to záleží takisto konkrétne od človeka. Keď je niekto Biháriova, čo stvára proti Slovensku, vediem iný príklad zo súvislosti s Louisom Armstrongom, ale ja som to už spomínal dávnejšie, ale aj pre nových poslucháčov, keď bol Berky Mrenica, starý pán Berky Mrenica, cigánsky virtuóz, huslista, bol spojený v štátoch a hral s Louisom Armstrongom a hrali v jednom bare a Louis Armstrong, keď ho počul, mu hovorí, veď príď do Spojených štátov a žiť tu sa budeš mať fantasticky. A to bolo ešte samozrejme za socializmu. A on mu na to povedal, a to mal vzťah k Ukrajine, nie k Indii, k Slovensku mal vzťah a hovoril, že nie, že on sa musí vrátiť domov, že toto je jeho rodný kraj, on tam sa musí pozrieť a vidieť a má tam trávu a podobne. No a Louis Armstrong to zle pochopil a hovorí mu, trávy budeš mať dosť aj tu. Takže aj jeden, aj druhý mali vzťah tomu svojmu prostrediu a boli hrdí na to svoje prostredie. Pre Berkyho Mrenicu, primáša cigánskeho, to mohlo byť lákavé. A nie, neodišiel. Vrátil sa sem a tu ďalej pôsobil. Nežil na sociálnych dávkach, nepakal kriminalitu, naopak. Ale jeden z výnimočných ľudí, ktorý mal navyše aj vzťah k Ukrajine. A v tom je rozdiel medzi dnešnými bojovníkmi proti rasizmu. Dáme telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, mám takovou poznámku. Kdyby Německo se nezabývalo žádnou byrokracií, tak by žádná holokauza neexistovala. Druhá věc, začíná mít podezření, že žádná konference v Lanze vůbec nebyla. Spíš mi to připadne, že to bylo vytvořené západní mocnostmi jako důvod ke konání Norimberského procesu. Ještě třetí věc, plně doufám, že se odvolají ohledně toho Indoslováka, protože jako podle toho, co jsem viděl ty kamerový záznamy, to napadení tam skutečně bylo, ale řešit to takhle, prostě vytáhnout kudla někoho pod řeze, jak ovci, tak to mě připadne moc. Jo? Díky za tím, naschle. Děkujeme. Tak. Svojho času platilo totiž to pre našich ľudí neprimeraná seba obrana. A bolo to nespravodlivé, lebo keď vás začnú, čo traja, dvaja, stačí, keď z každej strany vás začnú mlatiť hlava, nehlava, môže to skončiť aj na invalidnom kresle, aj smrťou. No ale keď nemali pri sebe nože ani nič, a keď ten druhý človek, keď mal niečo pri sebe, tak sa to definovalo, alebo napríklad aj strelnú zbraň, keby mal, no ale tak
za sociku to nebolo bežné, ale keby použil niečo, tak existovalo niečo ako neprimeraná sebaobrana, s čím teda nesúhlasím samozrejme, lebo aj keď ten druhý nemá zbraň, ale môže vám ubližiť s trvalými následkami, takže čo je neprimeraná sebaobrana? Len keby sa to tak selektívne nepoužívalo. Niekedy sa to hodí, niekedy sa to nehodí. Dáme telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Peťo z Bratislavy, môžem? Nech sa páči. Dobrý pán Lichner, dobrý pán Hudio, v prvom rade by som chcel poďakovať za možnosť stretnúť sa s vami v sobotu. Úplne super, perfektne, ďakujem aj za pokec. Dve veci. V prvom rade chcel by som samozrejme podpora Livy. Oznám slnečkárom, neviem, vyšli také správy, že ona volí Kotlebovcov a tak ďalej a tak ďalej. Dievča má 17 rokov, tak neviem, ako môže teda voliť. To je prvá vec, čo by som sa chcel teda opýtať. A druhá vec, ja som zachytil aj tu, kde ste to spomínali, tú informáciu Nikolsonová, čo dávala v parlamente, že bolo podané to trestné oznámenie a tak ďalej. Ona si zistila, kto podal to trestné oznámenie, že to bol ten a ten pán a tak ďalej. Ja som si tu pozrel, práve si pozerám na stránke ministerstva vnútra, ako sa dostať vlastne k veci, že kto na vás podal trestné oznámenie. Toto nie je vôbec možné zistiť. Tieto oznámenia o trestných konaniach, rozhodnutiach v nich sú evidované v informačnom systéme DVS. Bla. Nie je možné, aby sa bežné osoby dostali k tomu, kto to na vás podal, že prostredníctvom, ktorí sa do toho systému pristupujú, ani väčšina vyšetrovateľov k tomu nemá prístup a musia žiadať o informáciu povereného pracovníka. Tak mňa by veľmi zaujímalo, ako sa Nikolsonová legálnym spôsobom dostala k tejto informácii. Keby to mohla teda vysvetliť aj mainstream a tak ďalej, lebo ako veľa ľudí prehľadne túto informáciu, ale ja neviem, ako bežný človek sa k tejto informácii nedostane, tak keby mohla to nejak vysvetliť, alebo možno pán Hude mal lepšie informácie, tak len to som sa chcel opýtať. Dobre? Dobre, ďakujeme. To bola veľmi dobrá otázka. Nie, nemám bližšie informácie, lebo nemám tieto kontakty a nejdem v týchto hrách, ktorých ide Nikolsonová, ale to ste vystihli, keď hovorí o tom človeku. On sa netají, kto je, čo je, kde robil, že má spor s Pentou, prečo má a podobne, ale keď tak ona zisťuje a ten človek, a lebo je siskar, lebo v tom fungoval. A v čom všetkom predtým išla Nikolsonová a v čom jej mužiček predchádzajúci, ktorý bol pri všetkom, že keď sa niečo dialo a zrazu si odíde do Kanady, kde ide ošetrovať starých ľudí, niekde v hospici, lebo tiež sa chce venovať humane niečomu. To sú tiež veľmi svorázne postavičky, tento manželský pár bývalý. Na čom všetkom sa podielali, aký prístup majú k rôznym informáciám, okolo čoho všetkého sa pohybujú. Takže to by tiež stalo za to zistiť ten človek Nikolson, čo to je v skutočnosti za postavu, však o tom je tiež množstvo informácií. A táto osoba Nikolsonová, aké ona má svoje chodničky, cestičky, informácie, keď tak vždy suverene na tej tlačovke vystúpi a zrazu niečo odhalí. A potom z toho nič nie je. Dáme ďalšie telefóny. Dobrý večer. Dobrý večer. Nech sa páči, hovorte. Haló. Dobrý večer vám do štúdia a zdravím všetkým, ktorým nie je ľahostajná budúcnosť Slovenska našich detí. Mimochodom, udávačov nezdravím. Chcel by som poslucháčov oboznámiť s mojou výzvou prostredníctvom nášho rádia, ak môžem. Nech sa páči. No. Takže Slováci a Češi, máme tu bohužiaľ spoločný problém a tým je návrat totalitného systému. Cenzúra nepohodlných médií, cenzúra názorov na sociálnych sieťach. Sloboda slova je dnes výhradou len vyvolený. V Čechách je prenasledovaný kňaz Pida za svoju kázeň v katedrále svätého Víta. Na Slovensku sa začína hon na slovenskú študentku Líviu za jej názor na multikultúru vo videu na YouTube. Nechajme doma politické presvedčenia a poďme spolu brániť človeka, naše deti, rodinu, svoju vlast. Brániť slobodu slova, slobodu prejavu, ktorá je zakotvená v našich ústavách. 28. októbra je deň vzniku Československa a pre Slovákov a deň narodenia Ľudovíta Štúra. Tento deň prípadne na nedeľu. Spojme sily, zdvihnime už konečne zadky a poďme spoločne v pokojnom duchu
vyjadriť na námestia o 15. hodine svoj postoj voči posledným udalostiam. Ja osobne si od zajtra pripínam trikoloru v tvare L. Možno ako Lívia. Pre podporu týchto nebojácnych ľudí. Ľudia, šírte to s SMS-kami, sociálnymi sieťmi, medzi známymi. Nech nás je čo najviacej. Ďakujem. A my ďakujeme. Ja nechápem ale jednu vec, Ľubo, že prečo taký bán nepríde mňa preškoliť? Ja som tiež proti multikulty. Prečo mňa nepríde niekto preškoliť? No, ty už si pokazený materiál, s tebou už nič neurobí. Vždy sa totalitné režimy, alebo to je jedno, vrhali na mládež, veď tu spracovávajú. Ale veď ja som... Janičiari, prečo Turci unášali mladých chlapcov? Nie, tak nebudú v strednom veku, alebo starší. Ale však, ale pozri sa, ale nehač ma niekde. Ja som, duchom som mladý, mám otvorenú, počúvaj, mám otvorenú myseľ a ja si myslím, že pokiaľ ma nejaký bolševik chce presvedčiť, ja som ochotný ho počúvať. No a ak budem mať dobré argumenty, tak sa pridám aj ja. Zoberiem tomu cigáňovi teda ten kosák a kladivo a budem s tým behať. Ja ti verím, že máš otvorenú myseľ asi mladý duchom, ale myslím, že ban ti neverí. On sa už nepokúsi s tebou niečo urobiť. Pozdravujem. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, Jozef. K vám sa dovolať, chlapci. No, to už tak býva, bohužiaľ. Tak to už býva. No zatiaľ úplne mimo tému, tak v Británii všeobecne 14 alergenov je. Pracujem v reštauračnom zariadení, čiže v kuchyni, takže 14 alergenov sa všade vo svete dáva, akože 14 alergenov. V Británii, chlapci moji, je 15 alergen. Skúste hádať, Noro. Neviem. Aký 15. Nie, ale to, nehovorím to len tak, že zo srandy to nie je, že joke, alebo tak. Normálne mi prišla objednávka, pretože som zmenil zase pôsobisko, robím momentálne v talianskej sieti. Prišla mi objednávka non pancetta a no prosciutto, čiže no bacon a potom, že allergen bacon, že alergia na slaninu. A možno to bol iba vegán nejaký, alebo vegetarián. Nie. Vegán je napísaný vegán, alebo vegetarián. Ale toto je normálne allergy bacon. Hovorím, najbližšie mi to napíšte, že to je moslim a budem vedieť, že proste sa to okolo prasaťa nemohlo ani vám hýbať. A nešiel si sa pozrieť, či to je búbuš? Bol to búbuš. Bol to búbuš, hej? No, tak, vidíš. Ja samozrejme. No, takže asi toľko k tomu. A k tomu blogerovi Molnárovi, nie je to syn, ale vnúk, ale to neviem padnúť podľa veku, toho Jana Molnára, čo mal Koloseo. Tebe to niečo musí Nora hovoriť, že boli. Snažil tak pohyť. Nie, nie. Koloseo, to je čo? Neviem. Je Jan Molnár, on taký aktivista veľký bol aj, neviem, či nebol náhodou slobodno vysielači, ale to už pri Borisovi, neviem, proste len tak mi to tak trošku. A neviem, tak Molnárov, co je veľa. Tento je, sa mi zdá, že z Bratislavy do Dubrovky chodil do školy. No a čo sa týka toho prípadu Inda a dnešného rozsudku, lebo spomínal neprimeranú obranu, no ja neviem, jak to je teraz v zákone, ale ja si osobne myslím, že keď ma niekto hluší, tak ja ho môžem hlušiť, ako náhle vyťahnem nôž, je to neprimeraná obrana. Hej? Lebo tým pádom, OK, no tak keď držím legálne zbraň a niekto ma napadne na ulici, ja ho zastrelím, znamená, že budem oslobodený. Tak? Mám to takto chápať, alebo? A pokiaľ ťa napadne, tak áno, lebo ja súhlasím s zákonom, ktorý je dnes, ja ten za Komančov viem, lebo keď som mal 17, tak som na to doplatil. Ja súhlasím tiež, ale toto môže byť precedens, rozumieš? Ale to nie je pravda, ako náhle ja ťa napadnem fyzicky, ja sa zriekam akéhokoľvek práva na čokoľvek v tej chvíli. V tej chvíli ja musím počítať, že ty ma zabiješ. Rozumieš? Lebo inak to nebude fungovať. Nikdy to nebude fungovať. Ale ja s tým súhlasím tým pádom. Dobre, to znamená, že... Lebo ty nevieš, že či ja ti kameňom nerozbijem hlavu, či ťa tak neudriem, že môžeš zomrieť. Veď ty to nevieš. Ako náhle ja ťa fyzicky napadnem, ty predsa nemôžeš si sadnúť a predpokladať, že Lichter mi dá dve facky a pôjde na pivo. Rozumieš? To nemôžeš. Tak potom súhlasím so zákonom alebo s názorom. Zbraň do každej domácnosti. Dovidenia, do počutia. Áno, jasne. Máme problém. Jasne. Ale k veci, k Lívii.
videli ste film, Ľubo ho videl, ty ho určite si tiež videl, Equilibrium. Toto tam smeruje. Jednoducho smeruje to k tomu, že sú momentálne svet je rozdelený na presne dve polovice. Jedna, že si zachovala zdravú myseľ a má normálne reakcie, normálne emócie, keď je nasratý, keď je veselý, sa smeje a tak ďalej, že robí to doslova emotívne. A potom je druhá skupina ľudí, ktorá ti prikazuje, ako sa máš doslova do písmena správať. Ako? Hej, uniformovanie, toto je dobré, toto je správne. Hej. Čo sa týka napríklad aj viery, máme katolíkov, evanjelikov, a tak ďalej, na Slovensku máme progresívnych veriacich už. To je odnož progresívneho Slovenska. Ale to je hlúposť, veriacich. To je hlúposť. Ale never všetkému, čo počuješ na internete od Slnečka. Počkaj, ale oni normálne vystupujú verejne. Oni verejne vystupujú, oni propagujú lásku a pravdu všetkých, bípsov, mačiek, láska je všade, hej. Miešajú sa do politiky, ale keď sa kúfa zamieša do politiky, idú ho v lyžičke vody útok. Toto je nebezpečné, rozumieš ma? My sme tí právi, to sú tí noví šíritelia viery, prekrúcači pravd a tak ďalej a tak ďalej. A skončí to tak, ja vám garantujem, že to skončí tak, že sa budú páliť umelecké diela, budú sa páliť knihy, jak za Hitlera. Proste jednoducho nesmieš mať emócie, nesmieš nič čítať, nesmieš sa vzdelávať, nesmieš nič. Budeš šedá myš. A keď vystúpiš davu, pôjdeš normálne na slučku, odchod, lebo jednoducho nie si náš, dovidenia. Čo týka fašizmu, ja neviem, ale nie Lívia je fašistka, ale Benčík je gestapák, lebo on má typické gestapácké sklony. Vystupovať, udať, hej, mne sa to stalo presne to isté, však o mne vystupovali adresu zamestnávateľa a napísali list. Hej, do Británie dokonca až, takže ako není s tým problémom Benčíka. Potom máš tam ďalších eštebáčikov, to je Molnár a spol, to sú marxisti, to sú eštebáci, lebo nie každý radový člen strany bol udávač. No radový člen, možno bol v strane preto, aby bol v práci, lepšie funkcie, neviem, ale neudával nikoho a nikdy. A potom boli tí udávači, ktorí si kariéru budovali udávaním, lebo ja nepoznám naozaj z tej druhej strany bariéry nikoho, kto by udával farsku za jej názor, kto by na ne podával trestné oznámenia a tak ďalej. Poznáš niekoho? Ja nie, hej. Ja som toho názoru, že Farská má všetko právo rozprávať, všetky hlúposti, ktoré jej niekto nasype do hlavy. Má na to právo. A ono má právo. No, ona má právo. A ja jej to právo neberiem, ale nikto za to právo nebuzeruje, ale ani neperzekuje. Len toľko. Nie, lebo my nie sme hoveda, preto to nerobím. Tak to je celé. Dobre, vypnem telefón, ale dáme ešte nejaké e-maily, Ľubo, ak dovolíš. To nám píše pani Katarína, že moja priateľka na Facebooku zdieľala Livino video a k nemu potom napísala tento komentár. Práve som sa z denníka N dozvedela, že zdieľaním tohto videa som debil. Lenže som aj slepá a to, čo som videla v Paríži na stanici vo Vidni či inde v Európe, bol to preľud? Nebol. Takže palec hore, dievčina, mnohom súhlasím, pokiaľ nás fakt neoslepnú. Mne sa zase nepáčila poslankyňa Cigániková, tak som vraj hlupák, počastoval ma tak mladý človek, čo mi môže byť pomaly vnúčaťom, čo už. To je tolerancia slušných k iným názorom. Pani Katarína, máte to popletené v tej hlave. Ja vám hneď rozpletiem túto závažnú vec a evidentne ste pomýlená. My máme byť tolerantní. Vy máte byť tolerantná. Nie oni. To tak nefunguje. Vy budete tolerantná, vy skloníte hlavu a necháte si na ňu nakydať. Otočíte sa koniem chrbtom a nakopú vás, to sa od vás vyžaduje. Oni nie. Nie. Oni tolerantní nebudú a budú militantní. Pretože sú takí, pretože sú to bolševici, to je celé. Takže takto to má podľa nich fungovať, ja vám nevravím, že to máte takto robiť, ale takto si to oni v tých svojich červených hlavičkách predstavujú. A nejak mne to nejak nesedí, tak preto som tu. Dobre, poďme sa pozrieť ešte na niečo, čo nám písali poslucháči, povedzme k tej Lívy, nám píše Daniela. Zdravím do štúdia, dnes som videla správu na Facebooku, že bloger, ktorý komentoval video live, Michal Andrej Molnár z denníka, že je synom kandidáta prezidenta Jana Molnára, ktorý uvádza, že ho politický systém zničil. Ten jeho otec píše aj blogy, kde rozpráva o svojich kauzách. Počul si o tom niečo, Ľubo? Nie, nič mi to nehovorí. Ja som nepatral jak Benčík, že koho je syn, čo je syn. Aké názory píše a čím argumentuje.
a na koho útočí a ako to zdôvodňuje a podobne. Ale že koho je syn, ku komu patrí, alebo pokiaľ to on nespomína a neoháňa sa tým, tak ako nevidel som dôvod pátrať. Anta nám píše, že je dobré, že včerajší Molnárov článok je potrebné vidieť priamo na stránke denníka aj s jeho výpovednou grafickou úpravou, ktorá úplne presne ukazuje, že myslenie dnešných neobolševikov je totožné s myslením ich neomarxistických vzorov v 50 rokoch. Pre tých, čo čítajú len nadpisy denník N, vykadel obsiahli ideový zástupný obrazový materiál Hanus. No, poviem vám takto, povedzte Molnárovi, že mi dlží 30 eur, lebo ja som si dal tú námahu, že som si teda ten jeho paškel prečítal, sedel som tu na záhrade, no a cez plod na mňa čučal susedím pes, no a 30 eur stala tá inekcia u veterinára, ktorá toho psa nakoniec jakž takž ukludnila. No a Ľubo to rozoberal, ja nebudem sa k tomu vyjadrovať, k tomuto človeku. Mňa zaujíma, čo robila jeho učiteľka triedna, alebo profesor triedny, alebo riaditeľ školy, ako vy ste spokojní s týmto, že takéto niečo od vás vypadlo. Lebo mne celý Molnár pripadá, jak na začiatku, na konci 19., na začiatku 20. storočia, žil taký chlapík, tak sa volal, že David Freeman Mitford, a veľmi sa o tom nerozpráva, bol druhý barón Redisdale, ale on mal 6 dcér, hej. A tento Molnár, ale možno aj všetci ostatní slniečkári, mi pripadáte ako zmeska tých troch, tej Diany, Jessica a Unity. A keď Molnár nevie, kto sú Mitfordové sestry, tak, alebo aspoň tieto tri, tak ak nech si to doštuduje. A keď si to prečítate, Ľubo vám to z toho číta, ale vidíte, že to je jeden elaborát, ktorý nedáva zmysel. Možno som málo inteligentný, možno mám málo červených buniek, ja neviem, možno jemu to zmysel dáva. Mne to zmysel bohužiaľ nedáva. A ja ani nemienim komentovať tieto hlúposti a nejakého Kryšiaka. Pozrite sa. Žiadna polievka sa nie je taká horúca, aká sa uvarí, a všetky tieto vyhrážky a tieto rečičky a fašistka a neviem čo, no to je preto, aby ste vy niečo také neurobili, aby o vás potom nenapísal Molnár, že ste fašistka alebo fašista. Však kľudne napíš, Molnárko, čo chceš, veď je sloboda slova, píš si, hlupáči, koľko chceš, to je všetko v poriadku. A ja s tým napríklad osobne absolútne problém nemám. Ale aby ste to brali, že to je niečo smerodatné, nejaký Molnár, alebo nejaký Kryšiak, že to teraz slovenská spoločnosť sa podľa toho bude riadiť, alebo na tom bude stáť, alebo padať, alebo ja neviem čo. Nebláznite, prosím vás. Dvaja kreténi niečo napíšu. A čo? A čo teraz? A čo? Zajtra nevíde slnko? Ukázať, že akú argumentáciu oni majú. Žiadnu. Že trestné oznámenia, každý je nacista, ale to, čo hovoríme od začiatku, tak každú tú vetu, im to za to nestojí. Povedzte, že to nie je pravda. Že to tak nie je. Že tie zábery, ktoré sú tam, či je tam hríb, či je tam korda, či sú tam zábery zo Švédska, či sú tam násilnosti. A tak povedzte, že to tak nie je. Že to je všetko vymyslené a to sú ojedinelé prípady a to sa stáva raz za 100 rokov. Takže ako, kto tu klame a zavádza? Pre nich nepredstavuje tradícia, rodina, nepredstavuje nič, to je ich problém, kultúra, a to je ich názor. A potom sú tu ľudia s odlišným názorom. A keď sú takí demokrati a liberáli, dajte voliť. No veď takto to býva, voliči sú zmanipulovaní, veď vidíme, či je to v Nemecku alebo kdekoľvek inde. Oni sú zatiaľ presvedčení, že majú väčšinu a preto majú právo a pravdu na svojej strane. Ale toto nie je o zákonoch, toto je o slobodnej diskusii, o zdieľaní názorov. A tam nemá čo hľadať trestné oznámenie. Aké trestné? A to je veľmi ľahké, pretože môžete povedať, že nesúhlasím s tým človekom, podľa mňa má skreslené názory, ale ako náhle dáte nálepku fašista, nacista, už sa môžete oháňať paragrafom hanobenie rasy, národa, presvedčenia. Pričom oni sami to šíria. Veď tento neosúdruh, keď to napísal, že Slovensko je rasistické a reakčné, to čo je, akože celý štát je, všetci obyvatelia,
do nohy, alebo čo, sú tam výnimky okrem Šimečku, Arpada, Šoltesa, ktorý zase považuje Slovákov, že je to bagáž a neviem čo všetko. Veď oni sami naplňajú ten paragraf, len to, čo aj tento náš poslucháč volal, my na nich nepodávame trestné oznámenie. Keď už veľmi provokujú, potom je to potrebné, ako ty hovoríš, vlastnú medicínku vyskúšať. Marian nám píše, že prosím vás, dovolte poznámku k pónu na Líviu. Môžete, ale nemusíte so mnou súhlasiť. Ďakujeme, ale vďaka tým dvoj, respektíve trojmenným Benčík a spol. Sledujúc vašu reláciu, si začínam uvedomať zmysel výroku Erika Schmidta, amerického podnikateľa, softvérového inžiniera na tému internet, ktorý znie, internet je prvý výtvor ľudstva, ktorému samoľudstvo nerozumie a najväčšie experiment v anarchii, aký sme kedy mali. Bez sebareflexie a hanby poskytne možnosť mysli človeka vytvoriť a následne z otvoru pod nosom, z úst, vypustiť čokoľvek bez ohľadu na racionalitu, reálnosť, pravdivosť a zmysel. Zbavuje schopnosti systematicky a logicky myslieť, vytvára priestor na prezentovanie klamstva v zásade v priamom prenose. Možno svet technologicky dospieť do štádia, kedy sa aj slušný človek bude mať možnosť zachovať tak neslušne, že priamo cez obrazovku týmto somárom napluje do tváre, píše nám Marian. No, pozrite sa, takto vám to poviem, vzhľadom k tomu, že nemám 20 rokov, viem dať protiargument. Klamali si ľudia medzi sebou, kamaráti, brat, sestra, otec, dcéra, manželia, dávno pred internetom. Hej, dávno, dávno pred internetom. A lži boli. Propaganda. Ja som vyrastal v komaňskom systéme, internet nebol. Vrchom spodom to do mňa tlačili. Vrchom spodom. Na to nebolo treba internet. Internet je len iná forma. No, rozdiel je v tom, že vtedy to mohli robiť len tí, ktorí proste boli pri moci, no a dnes to môže robiť prakticky každý. No ale tak, ja si myslím, že za tých 30 rokov to ľudstvo už postúpilo možno aspoň na toľko, že tí normálni ľudia si dokážu vyfiltrovať lži. Lebo ich musíte filtrovať aj v každodennom živote. Museli ste ich filtrovať pred 100 rokmi, aj pred 1000 rokmi. Tak ako toto nie, je to len iná forma, ale robia to stále iba ľudia. Ľudia klamú, ľudia si nadávajú, ľudia si vyhrážajú, ľudia si ničia jeden druhému život. No, niekedy išiel dopis, alebo list, teda list, prepáč, Ľubo, išiel list na UVKSS, no a teraz ide trestné oznámenie, alebo to ide na internet, ale stále to bolo a bohužiaľ to aj bude. Takže áno, charaktery sa nemenia, ani spôsob uvažovania, až tak sme sa neposunuli, že väčšina ľudí uvažuje reálne, alebo má nejaké princípy. Nie je to tak, udavači boli vždy, manipulátori boli vždy, túžiaci pomoci aj cez mŕtvoly boli vždy. No tak v tomto sme sa neposunuli. Však jasne. Dobre, píše nám ešte Martin, že primernosť nutnej obrany sa podsudzuje aj dnes a je to aj v zákone, nie ide o nutnú obranu, ak obrana bola celkom zjavne neprimeraná útoku, napríklad k jeho spôsobu, miestu a času okolnostiam vzťahujúcim sa k osobe útočníka alebo k osobe obrancu. Iné je to v obydli, kde patrí tzv. Zákon hradu. Napríklad tak sa bránil a kňažko. Však dobre, veď v poriadku. Aj, veď ako OK. A ja ti vravím, že mňa fyzicky napadneš, musíš s tým počítať, že budeš 1,80 m zakopaný pod zemou za 3 dni. To je celé, hej, to je celé, lebo nemá nikto právo druhého napadať fyzicky. Ako, a keď to urobíš, tak počítaj s najhoršie. Musíš počítať s najhoršie, lebo ak s tým nebudeš počítať, tak si hlupák. Pretože nikdy nevieš, kto akým spôsobom zareaguje na tvoj fyzický útok. Ľubo, ja ti veľmi pekne ďakujem. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom. Želám príjemnú dobrú noc a zajtra sa počujeme znovu. Do počutia. Ďakujeme. Ja poslucháčom chcem poďakovať v prvom rade tým v Bratislave, ktorí prišli v sobotu v hojnom počte za účasť aj za celkom takú zaujímavú diskusiu. Ďakujem poslucháčom, ktorí podporujú tento projekt. A samozrejme vám ďakujem aj za pozornosť a prejem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.